Ay, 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 ay. Sme Vaskyho Jugend, Československá stráž. Rudo je náš Führer a Martin Daňo, tajomník náš. Kto máš v ruke Roxor, švíhaj ako drak. Zatni rytný otvor, povedz tak, že tak. Takže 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 tak. A kde to bude? Takže tak. Takže tak. Tam bude reláciu. Takže tak. Aha. To ani nepoznám. No tak povedzte takže tak. Takže tak. Tvoje kreušťanka, sračka je cieľ náš. ČSSR obnovíme, všetky dohy odhodíme. Vasky Jugend na stráž, Vasky Jugend na stráž. No, takže dobrý. Takže to je hudba. Ja tak som nosil počítač tu do bunkra. Kurva, toto máme tu také problémy, vážení. Kurvy, také ani tuto sme ani v hlboko v karpatských lesoch, v našom zvláštnom štúdiu, ale čo problém dostať sem internet, vážený. Takže problém dostať sem doktora Aga, blúdi po lese. A teraz je ešte v lese blúdi, nám volá, že onek, že kde sme dali teda inštrukcie, tá dopreda, dúfame, že sa nestratí. Toto je. Kúrnik, tak sa ospravedlňujem, že takto meškáme, lebo toto je takéto vysielanie, toto sme ešte nemali. Kde je polk? To nemali. A ten internet, sme museli prísť na satelit. Dneska bez pesničky. Bez pesničky, iba úvoda z Jelka. Takže dobrý večer, vás pozdravujeme. Sa podarilo nám spraviť konekciu cez satelit. Tieto one, čo tu má, je, toto bola katastrofa. No. V tomto bunkru, vysiaľ z tohto bunkru, to je one, to nie je sranda, vážený. Tak, dať sem konekciu a teraz doktor Ak blúdi po lese, no do prdele. To nie je jak ulice, že poviete, choďte na tú ulicu, choďte na tú ulicu. No, tu z jej ulici, tam choď tomu stromu, tam je taká značka turistická. Choď tomu stromu, choď asi a takto a chuďak tam blúdia a vyvoláva nám a signál je zlý, takže dúfam, že on už sem príde. No. No. Dal som tam toho jedného partizána, tam som dobre, neho dovede, ale dúfajme, že teda ho dovede, že nie, že pôjde, lebo včera bol ožratý tam ten sprievodca, že trafí. No. Čo tam robí, aj ten hora je to, čo nám našiel jedno bunker. Tento bunker, vážne, viete čo? GME štát polís malo túto, ešte toto, tieto za nami, čo sú munície, to je ešte ja zatiaľ napojím z Nemecka. Maskeho, kým to bude doktor Ak. Tu máme munície, všetko, takže toto bude naša hlavný štáb, odkiaľ budem vysísať. Dáme Maskeho jedno deco, lebo musí potom utekať. Taký som vynervovaný z tohoto. Túto, som myslel, že dneska Muničák vybuchne. Muničák nám tu vybuchne. Áno, tak kurto, tak to. Flaš šampanského, nie. Tak aj to na oslavu. Dneska prvýkrát s exkluzívnym hosťom. Exkluzívny host, teda zatiaľ bez hostia, ale počkajme, že budú nejaké one. Kúrnik. Vypiješ, jak mŕtvemu sucha, počúvaj. No, dobre, nič, no, stačí. Stačí, nalievaj šebe. Šebe nalievaj. Nalievaj šebe. To nebol lasko. Aj kúrnik, čo má. Dneska budeme hovoriť o novinároch. Pozor, prípadu sa nevenujeme. Dneska sa nevenujeme žiadnym zmenkám, iba okolo toho. Iba doktorovi Ágovi sa menujeme. Ja som. My sme všúci, my hľadáme pravdu. My nevytvárame, my nejdeme vytvárať mienku, my nie sme mienkotvorní. My sme hľadači pravdy. Jasne. My hľadáme pravdu, lebo my nevytvárame mienku. Mienka sa dá tvoriť aj klamstvo. Lebo áno, títo hajzli, čo robia tieto mienkotvorené médiá, oni sa aj priznajú, oni dostali zákazku, vytvor o tom takú mienku a vytvor o hentom takú mienku. A toto oni začnú robiť.
mienku začnú vytvárať a mienka, čo je, to je názor. To nie je vedomosť, to je názor. No. Je založené na všelijakých... Áno, hovor. Neopakujem rád, ale hovor. To je proste, názor je založený na čo? Na vzrušení, na dojmoch, no. Na citov, pocitov a rozrušení. No. Tak sa vyrába názor. Ale no. Vedomosť ano. Sa zakladá na dôkazoch a faktoch. Žiadne vzrušenia, žiadne... Práve naopak, vedomosť ignoruje zrušenia, ano. Rozrušenia, ano. City, pocity, ano. Dojmy. To ide bokom presne. A vedomosť je to, čo ozaj tak. Je. Nie to, čo sa zdá, že je, ale čo ozaj je. A to my robíme my. Teda my nie sme mienkotvorní, my hľadáme pravdu. Pravdutvorní. Pravdu odhalujúci. Aj keď niekedy z trochu komédie, srandy. Ja hovorím o tomto, ale to hovorím ako o doktorovi Ágovi, o týchto súdoch, zmenkách. No. Tu je prezumcia neviny. A povieme, kedy sme hovor? Ešte, pokiaľ tu nie je dôkaz, my tu pre nás platí prezumcia neviny. My nebudeme chodiť, ten to zabil toho, ten zabil toho. Dobre, hlúbosť. Kde sú dôkazy? A dôkazy v poriadku. Tak. My neobhajíme nikoho, ale my len... udržuje prezumciu neviny ano. A sa chceme dopadať k pravde. Ale jak teraz doktor A, keď nezablúdi niekde v lese, tu nezablúdi. Keď tak príde v tejto podobe, lebo vtáčik, ahoj vtáčik. No. tak toto je doktor, ale nie dnešný ešte príde, to len tu som si dal takú názornú ukážku, lebo predmetom všetkých článkov Moniky Todovej a Valčejka a všetko boli SMS-ky a začali vždy ahoj vtáčik. Ahoj vtáčik. No. Ahoj vtáčik. No, takže toto tu máme pre doktora Aga pripravené. Hej. Som myslel, že aj takú veľkú masku by som donesol s tým zobákom, ako keď príde vtáčik. Zatiaľ som našiel iba takú na ruku. Hej. Ale počkajme chvíľočku. Zatiaľ si pustíme scénu, vlastne, jak sme sa k tomu dostali, lebo sme chodili na súd, ty si tam sice nebol. Pozrite si akváriovú scénu zo špecializovaného trestného súdu. To iba, aby ste mali ilustračný záber, lebo dneska prvýkrát exkluzívne uvidíte už celé. Ako som vlastne Lipšicovi, Kamencovi vysvetlil, že na súd sa nenosí talár. Hej? A tam vlastne stretli prvýkrát, potom aj doktor Agak prvýkrát išiel vypovedať, tomu prišiel, že na druhý deň, či na tretí deň, 24. na tretí deň, piatok prišiel vypovedať. Čiže ideme vonku, pozrieť sa, že či už sú v horizonte tu a za chvíľku tu usadne možno veľký vtáčik. Toto bol malý vtáčik. Či ten horár ho máš na taši. Tak, len zamkni dvere, aby tu neprišli nejakí agenti. No, dobre. Agenti. No, tak ja vám pustím scénu z toho, ako sme vlastne prišli na súd špecializovaný. Pán horár, už ste ho našiel. Nežel zastrelili. Povedz, že môže mať aj formu vtáčika, hej, že možno priletí. No, dobre, tak ideme pre ňo. Skúkajte. ČSSR obnovíme, všetky dohy odhodíme. Chce mi, že fotku navodil. Pán Kamenec, ako sa vám páčila posledná relácia? Dobrý deň. Vy si najlepší môj objekt. Môžem za ním potom čiť? Pekne. Ale bol som korektný, objektívny. Nedostrihaná verzia išla vonku. Hej? Nejde ďalšia žaloba. Povedz si, nejde ďalšia žaloba, budem spokojne spať. A vy máte talár? A vy máte talár? Áno. A dá som sa poškodeného nosí talár v tom konaní? Áno. Odkedy? Vidíš, že prečítali si vašu podvoria. Dobre. Ja akože nebudem s vami debatovať. Dobre. Lebo je Lipšic ma talára, nechce povedať. Vy ste ja som lepší od Lipšica v tom, že ja som sa vyjadrite. Lipšica ani vyjadriť sa nechcel. Ale prečo si myslíte, že každý sa vám chce vyjadrovať? Lebo moja skúsenosť je taká, že zásobca poškodeného by nemal nosiť talár. Ako, hej. Ja som sa s Kubinom som sa raz stavil a Kubina sa zo mnou chcel staviť a nakoniec nedošlo z tej stavke. No. Dobre, necháme tak. Nebudem ja rozrušovať. Dobre, ideme. Držíme palce všetkým zúčastneným. Kvasnica. Kubina. Lipšic. Kubina. A ešte kto? Kamenec. Poprosím prítomných trestnovedci obžalovaného Kočnera, aby vstúpili do pojednávacej miestnosti. Čo to znamená? Ale verejnosti... Čekaj, nejak sa musíme zúžiť. Počkaj. Kamiňku, žakú. Ty to proste, aké mi je.
miny. Dobre, to nasnímaj. Počkej, otvárajú sa dvere. Dobrý deň, pani Kuržáková. Krásne, za sklom. Toto. Toto sadím na kraji, aby som... Potom medzi nás zračí. Toto je bomba. Toto je super. Toto je zabijak. To sa nezmestí do 50-ky. To sa nezmestí na prenos. Toto je strana. O, krásne, to ide sa. Paká mi ide. Strižko bude posledný a sa pretrča. Ne? Pozri sa, krásne už idú tieto. Strižko je super. Krásne. Ne? Robia ilustráky. Pozri sa, krásne už idú tieto. Strižko je super. Tu je tavár, tu dole. Počkaj, či si ho dá na seba. Počkaj, či si ho dá na seba. Keď si dá na seba, som vidím. Už možno som ich vypláš? Možno, že si laskal, teraz nedá. Pozri, už ho odložil tavár. Odložil tavár. Takže vychovali sme kamenca. A lepší sa. Tam ber túto trojku. No a tu je! To sme naša radosť a pícha. To je radosť, to je radosť. Pozdravujeme. Ó, tak sa podarilo. Tak kde, no a také krásne tričko má, pozri, doktor Flintstone. No toto je krásne niečo. Takýto vzácny host. Ale vážený. Tak. Toto je, nie, toto je špička. On vyštudoval, teraz som sa dozvedel, vysokú školu... Bezpečnostného manažmentu, jak Zaďko, nie? Kontrarozviedku. Toto je špecializovaný kontrarozviedčík. Takže to je príklad v histórii, v našej relácii. Toto není nejak... A vyšetrovateľskú túto by ste mal... No, jak sa to volá? Vyšetrovateľskú vysokú školu. Tak. Takže vážení, toto nemôžete vyšetrovať. On môže vyšetrovať vás, ale vy ho vyšetrovať nemôžete. Kurvi, ale to sú už roky, nie? To sú už roky. No tak dobre, ale však... Už som zabudol. No tak to, čo ste vy zabudol... Títo hajzli nikdy nebudú vedieť. Dobre, Vásky, chcem ťa upozorniť na začiatku relácie aj divákov. Ešte pán Ak, však povedzte aspoň dobrý deň. Už ste povedali našim divákom? Nie, hovorím dobrý deň, diváci, aj sledovači. Aj sledovači, aj sliediči, aj sliediči, aj agenti, bo dneska nás budú sledovať všetci. Od prestitútov, cez agentov tajných, cez TOTA, všetko tu bude dneska, nie? Len chcem upozorniť vás, dneska nehovoríme o prípade ako hmote, o tom, o čo sa tam jedná, pretože prebieha ešte súd. Áno, toto. Aby nebolo, že ovplyvňujeme svedkov, ale nie, žiadne ovplyvňovanie. Aj keby... My len tu ideme hľadať pravdu. Áno, ale aj všeobecne o tom, že čo sa deje, tak pospomína si na minulosť pán ako takú všeobecnú, dúfaj, niečo tajné, lebo nás postrieľajú všetkých. Iba a také... A vy ste si viacej mlčanlivosťou, alebo... Už som to povedal na tom svede, že... Nebude ak Monika Todová. Kde som viazaný, nebude ak Monika. Nebudem hovoriť nič. Čiže no ale čo? Vlastne budem celý no, tak čas sedieť a nebudem hovoriť nič. Pre Moniku zapozujeme. Vtáčik Ak a vtáčik... Ale prečo je takto pán Ak tak dôležitý pre nás? Pretože keď ideme obnoviť Československo, on vie všetko. No? On vie všetko, čo sa tu dialo. Takže vážení, toto bude ešte... Pamätník. Hviezda. Toto, on ešte nám
poslúži, keď ideme obnoviť Československo. Ano. Vrátime všetko narabované späť a začneme odznova. A pán Ák, toto je náš eso v rukáve. Ano. Takže pozor, toho si veľmi vysoko vážime. Áno. A on všetko vie. Koľko vlastne máte rokov, keď to je tajomstvo? Koľko máte rokov? Tajomstvo je vlastne vždy je tajomstvo. Takže vidíte, všetko je tajné. Dneska je všetko tajné. Toto bol, nie že EŠTB, ale kontrarozviedka. A jak sa vám... Kontrarozviedčík. A jak sa vám páči u nás v štúdiu, ako len veľa pozor, lebo to som vybavil kľúči na poslednú chvíľu, povedali, to je ten... Vidím, že máte strach, že ste si zohnali bunker. No. Trošku som mal problém. No však aj o vás máme strach, čo? Ale našiel som to na koniec. Dobre. Nebojte sa, dávam garanciu osobnú, že za týmito súdmi vzadu sa Monika Todová neskrýva. Hej. Dneska úplne voľná, slobodná debata, bezproblémová. Nebudem vám ponúkať ani... Tu si dám iba na jazyk, nechcete ani symbolicky, nie? Nie. Lebo to, no, vidíte? Pôjdem z autom a náhodou. Tak, áno. No. Tak, náhodou by... Takže dobre, pár kilometrov, keď prejdeme peši, čo po lese to... To by asi vyprchal, ale istota je gulomet. Áno, dobre, ak chcete, no. Tak, však sa pozri, ja už tu mám 12 000 krokov od rána urobených. Od rána ešte len je obed, už mám 12 000 krokov, hej, nachodených, takže to... Čo tam píšu v... No nič, ideme to pozrieť, len chcem sa to povedať, videli ste úvod do súdu, lebo dneska aj o tom si povieme, aj o Monike Todovej, aj o vás, aj o Slintošoch a všetko. Viete, o všeobecnej rovine, to môžeme, ne? O všeobecnej rovine, áno. No, takže to krásne tričko, to je Fred Flintstone, nie? A vy ste aj podobali, vy ste mali takú bradu dobrú na tom vodom. Áno, len som sa oholil. Áno. Áno, a vlastne prečo ste sa oholili po prvom súde? Ste si mali bradu a druhý... Bolo mi tam strašne teplo. Tam je strašne teplo, špecializovaný súd a neskutočné podmienky sú tam. A to ste zažili na súde takéto horúčavy? Špecializovaný trestný súd a jak pekle, však ste videli teraz to okienko. No. Bol som rozhodnutý, že tam teda budem chodiť, tak som sa oholil, aby mi nebolo tak teplo. Nie len zvláštne, že ani... Viete, čo je na tom špecializovanom súde? Nej? A to nehovoríme k veci, to iba niečo môj poznatok je. Sedí tam zástupcovia poškodeného, čo som im povedal, že talár nemôžu nosiť, sedia a klíma na nich fúka. Ale na strane zástupcov obžalovaných, hej, obhajoba, čo sedí, tak tam sedia pod oknom a nie je tam žiadna vzduchotechnika a v kuse sa potia, hej. Však ten pohovej tam možno 100 vreckoviek minie za hodinu, rozumieš. Ale Lipšic sa nepotí s šantom, tam tí žiadci si potia. Však už to je nerovnosť zbraní, to som vysvetľoval. Spíny. Že máte nerovnaké podmienky pri obhajobe, tam tí sú v kľude, v chlade a tam tí sedia v horúčave a potia sa. Vy ste boli ako svedok v strede zatiaľ. Ja som bol v strede, takže... tam bolo... Ale tiež tam bolo teplo. No a tam bolo horúco z Lipšicových pohľadov, lebo on na nás kúkal, ale ak ste vy pozreli Lipšicovi do očí, ten hneď klopil oči, rozumiete, čo? Chápeš? No. Ty tam nebol. No. Ja som videl, tak nemôžem to sprostredkovať, bo je zakázané natáčať počas súdu, ale niečo si pripomenieme. Ja iba chcem povedať, že sme vychovali advokátov, jak je Šanta, vlastne Lipšic a Kamenec, že advokáti, zástupci a poškodení nenosia talár a potvrdil to aj stíhodný, slovutný prokurátor Šanta, lebo doktor Manzak tam bol a povedal slovutný. Hovorí, čo to je slovutný? Tak som išiel do archívu cudzých slov. Slovutný je stíhodný, veľa vážený, taký historický pojem slovutný. Ano. Takže pán slovutný prokurátor Šanta potvrdil, talár sa nenosí, hej? Počkaj, to je to. Všetky dohy odhodíme. Šanta, iba otázka. Lipšic aj Kamenec tam sedia bez taláru. Hej, pamätáte, že sme boli na Vyššom súde, že som mal pravdu, že zástupca poškodeného nenosí talár, nie? Áno, je to tak. No, vidíte, ďakujem. Super, ďakujem. Dovi. No, tak to je ten prokurátor, čo aj vás stíha, lebo vás dali spolu dokopy, nie? Ako to môžem povedať, hej? Je pán Rusko, Kočner a vy, ak, zvlášť, ako zvlášť. Zvlášť vás vyčenili, lebo tam nejaké veci kolikovali. Alebo, áno, alebo na vás tu môj názor je taký psychicky pôsobiť a tak ďalej. Dobre, to nebudeme teraz rozoberať, hej, lebo to väčšinou to sú tie postupy ako prokuratúry to. Však ja som kvantum vo veľa veciach obvinený. Ja dneska mám, vy ste možno byť v jednej veci, ja som štyroch už dneska. Halvoňová, Dana prokurátor, Ksuca Kliment. A Dybiky, už tam sú dnes obvinenie, za ohováranie Dybiky. A to je taká krava sprosta, však... To sú jasne novinárka takého rangu. Ja som sa dožil, mám 60 rokov, ešte som nebol obvinený. Ne? Teraz som prvý raz v živote obvinený, takže... Ja sa chcem dožiť... Všetko je prvý raz v živote. Ja sa chcem dožiť v vašom veku, aby prvýkrát vo vašom veku som mohol vyhlásiť, alebo aj skôr,
konečne prvý deň, čo nemám žiadne obvinenie, lebo ja som kontinuálne 10-15 rokov... Vás toto nehrozí, vy ste tak toxický, že to až není pravda. No, ako. Toľko sa... telefonátov, čo som mal, že nechoď. No, tak som to potom som to nechal, zhodil som si kockou, ano? A vyšlo mi, že choď. Choď. No, tak som tu. Dobrá kocka, z každej strany rovnaká. Rovnaká, áno. No, ja by som nezabudol, som si niečo aj priniesol. No, ukážte. Donesol som si pionskú tašku. Tak, kontrarozviedka. 93. roku. Pionská taška. Tu vidíte, tam... To bolo stretnutie. Tam je kamera. Tam. Fakt? Áno, kamera. Áno, a teraz ako pozrieme na to vnútra. Tak, počkajte, no Monika to dáva. Počkajte, toto je pre vás, ale spoločne viac som... Ukážte? To je také štiplavé, vy máte radi štiplavé. Vás kemu dáme teraz a môžeme robiť reláciu. To je... Kryce meno, Typek. Typek. Ten, čo to vyrába. Novičok. Áno, dobre. Toto keď dáme na, takže... na kľúčku Moniky Todovej. No, radšej nie, lebo... Ona pôjde na vec. Do auta. Poškrabiš si cicinku. No, je hotová. Počkajte, to je dávček môj pre reláciu. Počkajte, vymontujem tú kameru. Počkajte, no vtedy takéto niečo bolo. Pozrite sa, to je už historická vec. Ukážte. A tu agenti používali toto? Integrated Electronic Flash. Integrovaný elektronický blesk. Pozri, Integrated Electronic Flash. To je zvlášť, to je ešte, wow. To ešte k tomu zvlášť. A to sa chodilo... Ale v taške ste nemohli blískať, lebo to by bolo ako... Takže Monika Todová... Nič, ale toto je novičok pre Moniku Todovú. Toto sú do toho baterky, také možno už nevideli. To už ako... Lebo ja mám takých 7... Pre mladších poslucháčov by vedeli, že takéto špičkové baterky vtedy existovali. A toto nabíja... Áno, do toho a tak. Takže toto sú historické artefakty, ktoré možno raz budú v našom múzeu, lebo ja všetky kamery, čo som mal, odkladám. Darujem vám to. Do múzea to tam dáme. Že to vlastne, vy ste boli našim predchodcom, lebo aj my sme agenti. My sme agenti pravdy. A vy ste boli agent tiež. Pán Vasky je agencia E, či je to... Ja Mossad. Ja som Mossad. Vy ste z Mossadu, to by som rád vedel, že by ste nám to mali vysvetliť, jak je to s tým, s tou vašou príslušnosťou k tej obci. No však ja tu mám aj klobúk. Kde je klobúčik? Ja tu mám aj vlajku, tu mám všetko, tu mám. Takže preto lepší je kúmne zmerlivý, lebo ja som... možno som aj obrezaný, ja neviem. Alebo lepší z nevie. Takže my sme strašní agenti, hej. Preto takto to nosím, aby kedykoľvek si mohol dať túto, no jak sa volá táto, jarmulka či jak. Hej. Takže všetci niekam patríme. Áno. Vy ste boli v centre Európy, on bol na západe a ja začínam z tej... Zo spodu, áno. Takže... Tu sme všetci, hej, všetci tým pádom si rozumieme, to je presne, to je jazyk agentov. Agenti vždy sa ako pochopia aj. Však preto ja si vážim, vy ste kontrarozviedka, toto nie je obyčajný eštebák, čo tu nahadal nejakých... manko spraví rozkladanie, opoje spraví 200 korunové manko prišla ešte chodili, toto není mankový eštebák, toto je kontrarozviedčí, vážený. Tak pacha. Vyšetrovať vysokú školu má, takže dobre. Nemôžete vyšetrovať vyšetrovateľa. Ale on nemôže ani potvrdiť, ani vyvrátiť. On sedí iba ticho. No. Dobre, ale toto sú školy. To sa týka škol, kvôli to je... To bolo zverejnené. To bolo zverejnené. Bol článok o tom z osme, pán Valček, myslím, napísal. To sa prejdeme, ešte pozrieme. Napísal moju genézu. Tak, hej, on životopis zás robil. Životopis. Valček robil. Dostal sa po rok 2000. Ja som sklamaný z Valčeka, lebo ja som nemu veril, že bude dobrý novinár, hej. Ale on začal vystrihovať aj na tých súdoch, čo chodil. Doktorom povedal asi 10 viet, neví, ale druhý, čo tam bol. A Valček dal jednu vetu, taká, čo vyhuje im, ale nie všeobecne, hej. My tu nestriháme nič. Čokoľvek túto doktor Ák povie, to je. A nestriháme. Počkajte, životopis uskočne. Kde on dal? Šorcive, ak ne. Valček. Bolo to v Smečku, vyšlo, ale... A v Smečku to bolo, hej? V novinách. Ak... Adam Valček. Toto tu. Tu je to, ne? Áno, fotka krásna. Môžem to ukázať? Môžete. To bolo v novinách. Áno. Tak pozrite sa sem, čo tu máme dneska, koho tu máme pri sebe. Pozrite, toto je to... Toto je ESO, toto není nejaký vandrák, alebo niekto, kto... Toto je...
Pozrite. Pozrite, tak Kočnerov, dlhoročný kumpán, ak robil EŠTB neskôr na stupnických službách. A aký fešak ste boli, pozrite. Aj dneska ste však ako... No, ďakujem. No, toto... Ale to radšej Monika Todová posudí, lebo my sme normálne, nie? Na chlapov. Tak to myslíš, že rok kroky mladší. Medaila za službu vlasti, pozri sa. Medaila za službu. Ale ešte bude medaila za službu a obnovu Československa. Tuto. Pán Ák. Pozri sa. Ešte Bratislava. Bude. A toto napísal Váček. Slúžiť. Ale oni tam dačo vymazali a on povedal, že niečo, že ste boli nejaký veľký, že oni tam ten človek zamknutý. Lebo poslali mu začiernenú časť. Áno. A z toho usúdil, že to, čo je začiernené, tak to ešte akože som pokračoval. Hej. Pokračoval, že vy ste... Porovnal dĺžku nezačierneného k začiernenému a vyšlo mu, že ešte asi ďalších 10 rokov som tam mohol byť po 90. roku. Však toto, že oni z dohadu žijú. Tu vidíte, je, že údaj vyčiernil. A údaj vyčiernil, aha, toto vidno. Aha, takže niečo tam... Tu sa pozrite, vyčiernil. A údaje anonymizované, to sú tie červené a vyčiernil. Ale to tam nevidíte, ano, lebo nemáte predplatené SME. No tak ja to 4 eurá ani keby nedám. Uh-huh. Pozrime tento článok, aby ste podporili Valčeka, čo povedal, on aj tam vtedy na súde povedal, na druhý deň som sa opýtal, že teda samostatné video spravím, že sudca ani po 5 hodinách nepochopil. A hovorím, pán Valček, ako si sa to dozvedeli? Že po... Lebo na konci dal otázku, že ktorá tak znela, akoby tomu nechápal. A hovorím, ale však sudca možno naskladal takú otázku, aby vyvolal diskusiu, aby niekoho nachytal. Hej? To nie je, že váš dojem. A no, toto je... už ideme do súda. Áno, áno. Ja viem, ja iba poďme, u Valčekovi hovorím. Poďme kontrolu. Áno. Takže potraty máme, ja len toto chcem povedať, že tak, jak vy ste strohy, tak Šanta vie pekne rozprávať. To iba na pochvalu, že s médiami, to je jeden z mála prokurátorov, čo s médiami rozpráva. Nie? Aj so mnou potvrdil aj toto, tak som ho pochválil, aby aj keď Šanta teraz pozerá túto reláciu, videl, že my vieme aj pochváliť, hej? Aj pochváliť ho vieme. Vy ste čuci, hači pravdy. Áno, tak teraz pustím iba, aby ste videli, že som povedal, že pekne rozpráva s médiami, aj poďakoval pekne. Obnovíme. Všetky dohy odhodíme. To už je vecou taktiky a aktuálnych poznaní situácie. Vylúčiť to celkom nemožno. Ďakujem pekne. Dobre, oddychnite si. Vy ste vzorom všetkých prokurátorov. Málo kto tak pekne vie rozprávať s médiami, jak vy. Ďakujem pekne. Tak, majte sa, dovi. Takže... Ak, vlastne ak pán Šanta pekne rozpráva, vidíš, aj toto, že to nie je jak pán Dana, čo ma teraz žaluje. No a vy ste vlastne v tom onom, lebo vy ste zažili časy, lebo ja toto vždy hovorím, sú novinári, ktorí dneska píšu všetko, jak sa tedy dialo. Ja si pamätám tú dobu, vtedy ja som od 26. roku podnikal, hej. Ja si pamätám, jak bola doba cashu, všetko, lebo nechápali, že jak ste vyšli, alebo kto zaplatil tam 20 miliónov. Však ja som tedy išiel do banky a povedal, koľko som 300 tisíc, 500 tisíc a dali mi. A to oni nevedeli chápať, hej, ako aj novinári, hej, lebo... Monika Todová mala tedy 18 rokov, 17 rokov mala, hej? Ona nevedela, že ešte žije, že vôbec žije. A Hanzelová tiež taký vek mala, vieš ako, hej? To, oni nepoznajú tú dobu, alebo nemajú prežité tie 90. roky, aké boli, hej? A preto ťažko niekomu sa žiť do tejto role. No, tak čo by som povedal? Však iba si ukážme, lebo vy ste vlastne ak s krátkým A, alebo s dlhým A. Ja som s krátkým. Áno, keď to nie je tajné. Myslím A, s krátkým A. Áno. Lebo potom zase budú, že prečo som vtáčik a proste tieto, že asi má krátky a preto není vták, ale je vtáčik. Viete, to potom toho to som vzniknú. Lebo že kto to, no? S krátkým a s dlhým a tak. Tu musíte byť opatrný. A opatrný, lebo hneď bude, že preto som vtáčik, že som s krátkým. Však oni sa tam už posmievali, ak ste prichádzali. Oni sa už posmievali, jak, s krátkým, s dlhým. Však pozrime si, ja som tam mal takú krátku scénu, iba si pozrite, ak sa u vás hovorili tam. Obnovíme, všetky dohy odhodíme. My sme naposledy písali s dlhým, to myslím, že tak. My s krátkym? Takže opätnej prístup. Na nás mám bláda. Štefan, hej? Štefan, hej? Štefan, takže tak sa tam, my ste už nikdy zároveň išli. Poďte, Štefan to chce, pišta, nie? Pišta, áno, pišta. Áno, ale to je krycie. No, pišta. Pišta, to je pišta. Pišta. Pišta, lebo to už je toľko tých krytých názov. Áno, od Slintoša. Agende to, nie? Áno. Potom ste hovorili, tento je nejaký, čo papri, typek, hej? Áno. Potom toľko krytých názov, že to je neuveriteľné, čo? Že už človek má to problém vyznať. Guláš, už aj ja mám z toho guláš. Lebo... No.
Nie tak. Všetky poznám. Pišta, tak. Počkej, tu ale sú, ale Pišta je aj Harabín, Pišta. Pišta, všetci tu Pištovia, doktor. Ale Monika je iba jedna. No, takže no. S krátkym, áno, s krátkym. No. Všetci sú, celá moja rodina je s dlhým a ja som jediný s krátkym. Áno. To je také zvláštne, asi maminka to nejak zle nadiktovala v porodnici, no, čiže mne zostal krátky. Takže fakt je tam rodovosti A, hej, krátke. Aby... Ale keď chcete, by som mohli zmeniť na dlhé. Mohol by som, ale tak zase potom už by som bol vták, nebol by som vtáčik, hej? Tak, no, lebo mám tu ešte takú, neviem, pozitíta, či toto môžem pozrieť, ukázať, počkajte. Zatiaľ sa iba rozbiehame, pán Akty musí navyknúť, on je to prvýkrát, my sme tu už toľkokrát boli. Toto som dal tam do povedete sa, aký v tých rokoch. Tu je tá vlastne, to boli doby, to boli časy, toto pán je taký 90. Kočner, pani Folcová a ja. Áno. Ešte som mal pekné čierne vlasy. Vlasy, vešák, No vidíte. A táto vlastne, ona teraz neprišla, tu je pán Kočner, vy ste tu. To je to, čo, že Rus... Rusko sa dá zabiť? Toto, čo je obvinený pre ňu, ale hlúposti nesie. Áno, to je pani Folcová. Áno, Folcová, tá Folcová. Černá, čo bola spolumajiteľka. Áno, toto, čo teraz, tiež tam monitorujeme ten prípad, vieš ako, hej. Len hovorím, nejdeme do veci, my iba hovoríme, aby ste vedeli, že jaká aj tu... Doba bola. Áno, aj tu pozí sa pán, že takto vidíš. Á, to ste vy, no. No. Tak ja som málo hovoril na mikrofón, lebo to tak bolo s pánom Kočom, sme mali dohodnuté, ja mám taký, nemám mikrofónový hlas, hej, ano. Preto on sa vyjadroval, že nie, hej. Áno, ale vy ste super. No. Však vy, ak ste vypovedali, ako hovorím, nehovorím o prípade. Tak no, ale pre médiá nemám ten hlas, nemohol by som byť moderátora, to, hej, to ako, asi by ma nezobrali. Však to si ukážeme, jak ste tam boli, ale tak zase... to. A my, pozrite sa, my sme si same svoje médiá vytvorili. No, pozrite sa tu. Bože, by sa to vrátilo. No. Ale vy ste boli taký, ako jeden, jak som bol Fred, na tom... No, Fred. Ale aj fakt takú tvár máte, ako, nie? Jak Fred Flintstone, nie? No, takže Monika má radosť. Lebo vy ste, ak ste aj počas súdu, ak ste boli, všetci hapkali, hej, a vy pekne prišli ste, spontánne, nenacvičene, hej, to nebolo, jak umelecký prejav, že niekoho nacvičiť, no. Alebo čo, a jak som videl, tak my budeme púšťať celé nahrávky, hej, lebo ja som tam presedel, vymienim tam presedela celé hodiny. To si môžu ľudia pozrieť, no, ano. My sa tomu nebudeme teraz venovať, a ľudia si to ale to chcem povedať, že preto je treba kamery na súd, aby keď niekto je v odvolacom konaní, dovolacom, na ústa, hoci kde pôjde, iné je, keď vidí ten odvolací orgán alebo sudca, čo sa tam dialo. Ja keď iba počuje zvukovú nahrávku, hej? Či ten svedok myká, alebo kúka, či mu niekto radí, kýve, dáva signály. To, na to treba kamery na súd, hej? Ano. A najväčším odporcom kamer na súde je Lifšic, dajme tomu, hej? Ano. Však to chcem ukázať, že čo sa tam dialo. On neleží na súde, aby neboli kamery, lebo on sa chce prezentovať pred prípadmi, ale keď vidíš, že niečo je také neisté, nie to, radšej sa chce schovať, keby náhodou v budúcnosti, že to bude zle, aby nebol až taký. Ale on si buduje na tom svoju politickú kariéru. Na mojom prípade. Vy viete, že ma zastupoval? On ma zastupoval v kauze Počiatok Lipšic. Ja som mu potom odobral plnú moc, lebo absolútne nekvalifikovaný. Ja som zažil toľko trestných vecí aj svojich vlastných, že len prvé pojednávanie som povedal, kurni, čo to je? Ja som bol šokovaný. Toto je advokát. A teraz, ak ma vidí, tak je nepríjemný aj naše pracovničky. A už zakazuje kamery aj na chodbe. Tak toto je človek, ktorý má riadiť, alebo sa chce pokúšať sa neustále riadiť tento štát a ide všade. Tak pozri mi iba si krátku scénu, jak začal tam byť drzý. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. No, môžem sa tak asi ani obhajobný tým by nebol rád, keby keď sa konzultujú nejaké veci. Ale však ja sú všeobecne. Dobre, ani Mikl, vy ste známa tým, jak by všeobecne. Dobre, ale však sme na chodbe súdu, ne na chodbe sa môžeme začať. Ale nemáte rozhodná. Vyšla televízia Marky sa k obhajobnému týmu a snímala, keď... Ale veď ja si celkovo snímam všetko. To už druhé 10 eur? Áno. Druhé. To je tvoje fanúšik, ti posiela. Vesie, okay. Potom budeš žehnať. No, potom ešte požehnanie, ešte to chcete. No, ale teraz videl si, jak one, a teraz prichádza, lebo toto, jak prichádzate, to na to môžem posielať. Prichádza doktor Agnasov, tam Lipšic bol nervózny, hej, toto, lebo išli ho vypočúvať, už bol nervózny, lebo nevedel, aké otázky mu bude dávať. Tak, pozrite si, jak prichádza doktor Ag. Slovíme všetky dohy, odhodíme. Sedať nemôžeš, ale to už... A môžeš, tým začne povedať. Šantu môžeš. Šantu. Že rýchlovka. A hneď ty trochu nemôžeš? Nie. Môžeš, ale nesmieš
No, tak takto ste prišli na súd a vtedy som vás vlastne prvýkrát videl takto naživo, hej, lebo aby nepovedal, jak to na mňa povedal, že Kočner ma platil od 2010. roku náhodou, alebo čo, hej? To povedal takéto veci na mňa. Zatiaľ nedal nám ani Haller Kočner, takže... Áno, ani dozorák, nikto, ale že toto si dovolí nejaký onem povedať, lebo ja som bol prvý, čo tam kriaka ukázali, sme všetko možné a toto na mňa tot, hej, tak aby sme vedeli, Monika Todová, zapíš si do diára, keď budeš robiť články v budúcnosti, kedy prvýkrát som videl doktora Aka na vlastné oči, z očí v oči priamo, hej, to bolo vtedy, 24. júla. Aj o 50 rokov sa môžeš pozrieť, Monika Todová, naspäť, že to, no. A zatiaľ tam ste vypovedali a tam ste krásne povedali, lebo tam sa vás pýtali prvýkrát, čo je slintoš. Ale tak ja tiež Vaskeho volám nejak, o mňa volá nejak, na zomri ma prezdiavajú Čivava a tak, hej. Tak vy to započujete, a Vaske to započuje, nastratý bude na mňa, Čivava ma zase mi prekazil reláciu, alebo čo napíše. No, tak ja nebudem na ňu urazený po rokoch, že tak ma nazval, no, hej. Musel som to na žiadosť súdu tam teda povedať, že kto je pán Slintoš. Áno. Mali ste povedať Lipšic, kúrnik. On má inej prezivky. Lebo viete, tam boli také pľuvatka niekedy. No. Hej, ja som včera do relácie mi niektorí poslali. Pľuvatka, to bolo za socializmu, nie? Povedzte, to bolo no, také... To bolo taká nádoba, to bolo v nemocniciach a vlastne ľudia, keď mali slinu, tak tam tú slinu dali, hej, do toho. Áno, čiže nie len v zubárskej ambulancii, ak normálne na chodbe? Nie, na chodbe to bolo akože hygienické, lebo vtedy vreckovky ešte boli, teda boli len také tie... Pošlite nám fotku pľuvátka. Tie handrové, no. Takže ľudia, aby šetrili tie handrové vreckovky, tak si mohli tam ísť odpliť do toho pľuvátka. A už tie lepšie nemocnice mali také, že tam bola aj voda a to sa dalo spláchnuť. Áno. Čiže... A bolo to fajn, lebo asi potom neplúvali na tých okolo, ano. Ktorí tam čakali v čakárne. No, na zem. Viete, že na zem by plúvali a tak. Takže plúvatko bolo veľmi akože dobrá vec. No. A dneska nie sú ani plúvatka, dneska už ani toaletný papier nie je v nemocniciach. No, dneska nie je nič. Tam ste mohli kľudne tú slinu hodiť, hej? Ano. Čiže vlastne akože ste tam tú slinovinu tam akože dali. No. Slinovinu. Áno. No. Počujete ma, nemáte, potom už prišli samozrejme vreckovky, také papierové, ano. Ale boli vzácne, takže ľudia to iba nosili vo vrecku, ano. Ale neotvárali tie vreckovky, ano. Lebo ako, to raz za čas sa im podarilo zohnať niekde. V nejakej drogerii, tak to bolo len také, ako, že mám vreckovky, ale vlastne nemám, hej? Ano. Takže ano. Lepšie bolo plúvatko. Áno, takže niekedy chodí ľudia a viac pľuli, ako dneska. Aj na zem, aj na spisy a na všetko môže sa... Spitún. Jak? Spitún. No, na všetko môže sa plúvalo, čiže no? Tak hádzali sa sliny. No. I, nie dve, je. No. Spitún. Takto. To sú historické, ale socialistické. No. Že to mali aj králi, vidíte to. Áno, áno. Aj tu pozrite sa, či si neodplúvava. Tu je to. Áno, spitu v angličtine. Tam to je krásne vidieť. Aj tu pozrite sa. Krásne vidíte. Tu plúvatko. Aj na súde pozrite sa, lebo to je parlament, alebo čo to je. Áno, áno. Čiže normálne ľudia plúli na chodbách. No, ale do toho zariadenia. Pozrite. Pluvátka. Pozrite, špeciálne. To je pre vinárov, ale boli normálne na chodbách. Na chodbách boli. A toto čistili. Áno, pozrite, koľko na súdoch. Koľko pluvátkov v Amerike. United States Capitol. V Amerike, pán Vásky. Ešte tam bolo? Preto hovorím z pitu. Tak nie, nevidel sa. Áno, a také dekoratívne boli. Čiže ľudia pľuli. Všetci boli tam tie sliny. Všetci boli vlastne slintoši. Toto už bol pokrok. To už bol pokrok. Predtým neboli z pitu. Keď budú plúť, tak neplúďte na zem, pekne do plúvatka, hej? A vlastne potom vlastne tam hádzali tie sliny stále do toho. Plúli, púj, ty špinak, púj. A potom to zdokonalili na tej Bezúčovej, tie nemocnice, a dali tam už aj takú vodu, že to spláchlo rovno do umývadla. Dneska keby takto zdokonalili, to by stálo minimálne 20 miliónov eur z eurofondov. Plúvatko mohlo by byť aj ako na nejakú...
Fotobunku, fotobunku. Prídete musíme... tam? Áno. A ono sa to spláchne. Nie. To musíme na budúce doniesť na špecializovaný súd, alebo ak pôjdeme do väznice, no. Tak doniesť si pliuátko a budeme pliuvať ako pred Monikou a tak. Ja, toto je sranda. No. To normálne, to je... Vidíte, že ste sa niečo naučili zase. Toto je pliuátko. Tam máte obrázky, tam máte na súdoch. Všade je policajca v nejakých kongresových miestnostiach. Áno, áno. V baroch. To je normálne tak toto. Historicky pľúvalo. No, tuto. Hrali karty, ja, toto pľúvali. Vedľa bolo pľúvatko. No, no. Dobre, dobre vedieť. Tak niektorí hádžu slinu, alebo ťahajú slinu, ano. Tak rôzne. No. No. Ne. Nemali ste to v Amerike? Tak áno, boli, však toto je z Ameriky. No. Hádžu, tak. No. V Amerike. No. Takže to len na spestrenie. Takže, povedali, na spestrenie je slintovin. Slintovin je, že vlastne na čo to slúžilo. No, jaj. Lebo keby bolo pliuvátko teraz na špecializovanom súde a bol by tam náš Viking, tak skôr, ak by začal kričať na Lipšica, lebo Lipšic je arogantný nejak toto, ten arogantný výraz a všetko, tak by možno... Bol by pliuvátko. By si vyplivol... A bol by spokojný. A bol by spokojný. A tak musí kričať na Lipšica. Ukludnil by sa a bol by... Áno, sa pozri. Tak Lipšic ho vyprovokuje, on potom sa rozkričí a radšej vyplivol pliuvátko. Len ho nechcel pliuť na zem. Áno. Špina. Áno. Tak pozri sa tu na scénu s Vikingom. Dajte si one. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. Ty daj mu pokoj. Však by oddychol. Laura, chudák, strachová, my si vedel. Do sebe to je náhodná. Ale bolo jasno, medzi nami. Ne, Lipši sa nepristojne správa, viete, tak tu stačí trochu on. Vykázať do patrišej medzi a to isté. No. Platí to isté pre teba. Doktor. Viete čo, nezvykajte. Lebo čo? Lebo mi nezvykajte. No a bude ty. Čo? To nezvykajte. No a bude. Veď si, nechaj ich tak. Čo? Nechaj ich tak, doktor, choď. Čo? Veď si. Nebojím. Nená, teba. To treba povedať jednu zásadnú vec, už to už veľmi live. Nechá sa vyprovokovať, lebo to sú... To sú chudáci, ale... No, to vidíš ako... Tak pán Kamenec má šancu na pravú. Lipšic už je stratená duša, na veky, hej. Pozri na tento výraz, arogantný, hej. Povejšinecký, nadčlovek, hej, ktorý si myslí, že tu uzurpuje si neviem čo, vrah ľudí proste. Hej, tu bude zo seba robiť ako... Koho ty chceš čo moralizovať? Pane Okrúdiča, ja by som vás požiadal, toto pred akúkoľvek mieru prekročilo. Vy si prekročil miery všetky na tomto svete. Prekročenie miery je, že vrak sa to praje na advokáta. Toto je prekročenie miery. Ľudskej koži odpad. A tu, čo sa vyhražate trestným oznámením? Komu sa ty vyhražaš trestnými oznámeniami, ty? Dobre. Som z Harvardu. No. Povieš, odtiaľ to nemeteno. Neboj sa, ty. Vy ste sa sťažovali, že vás tu natáčam a túto na chodbe súdu sa kľudne môže natáčať. Na budúce si zavrite jazyk za zuby a neotravujte slušných ľudí túto na chodbe. Ja s vami nekomunikujem. Áno. Dobre, to som chcel povedať. Ja s vami nekomunikujem. Kvôli tomu som len prišiel, som počul takúto sprostosť dneska. Som tu vyrazil 30 km, aby som sa vás opýtal na to, že čo si to dovoľujete. Tu Lipšic. Jaj, takže takto sme tam... Jaj. Ja len, neže, keď bude najhoršie na svete, jediný advokát zostane na ostrove nejakom opustenom, neže si najmete Lipšica, lebo to je cesta do pekla, rozumiete. Ja som sa zachránil za 5 minút 12, keď som odvolal plnú moc. Toto bolo ono. No, ale tu ešte, ak odchádzate, pustíme a ideme na otázky novinárov. Dobre, môžem pustiť? Teraz ešte odchádza pán Ak zo súdu, tak si to pozrime, jak odchádza, ako tam prenasledovali. A to vlastne tu bol prvýkrát, čo som mi podal ruku, Moniška Todová. Prvýkrát fyzický kontakt s pánom Ágom. Ty dneska prvýkrát ho tu vidíš? Áno, dnes. Hej, dobre, tu prijavte. Prijavte. Ja som videl, prijavte. Keď som do limuzíny. Áno, áno. A toto. A teraz prvýkrát vidíte, keď ja som prvýkrát podal ruku pánu Ágovi. Zapíši si do archívu, aby nevznikali dohady o 20 rokov, to koho pripoznal. A financovanie. Lebo my možno ešte veľa vecí spolu spravíme. Však keď ideme obnoviť Československo, toto bude, on vie, kde čo všetko je. Ak ešte budem vládať, mohol by som byť ministrom. Ó, kurde. Ale pri obnove. Áno. Si pochytať tých hajzlov. Budúci minister, pán Ág. Pozrite si, ako odchádza zo súdu, aký podal ruky. Ostatným si ruky nepodali, lebo ja viem slušne pozdraviť, toto všetko. Tak oni všetko... mi nepodávali, to nejde o to, ako ja by som im podal, keď ano. By mi podali, ano. Ale nepodali ano. Mi. No. No čak aj mne nepodávajú. No. A vieš, o čo ide, doktor Vásky? Pamätáš, ak sme robili rozhovor s Kočnerom vtedy prvýkrát tomu suši? No. Tak prišla táto a hovorila, že my mu robíme PR.
Takže dneska jemu robíme ďakujem PR. Áno. Ale však aj toto mi určite prospeje, to vám garantujem, lebo vy ste tak toxicky dvaja, že to ako, že to ma odhovárali. Keby tá kocka nepadla, dobre, tak som tu není. No. Preto by tak dlho, preto tak dlho blúdil po lese. Lebo nechcelo mi to padnúť na tú správnu stranu. No, kúrnik. Takisto odhovárajú. Nechoďte tam, to je strašná relácia. Ináč ste ako strašný, to môžem ako povedať, že to ako niekedy je to až. No dobre. No ale je to relácia, humorná. No, tak presne, ako humorná, strašná, pravdivá, akákoľvek. Keď sa niekto na to urazí, tak potom tak, niekto nepozerá, alebo teda, ja neviem. Boli a teraz to pozerajú aj tí, čo sú urazení, to je krásne. A už to vidím, že už tam ako pribúdajú tí urazení. Tu vám niekto vás chváli, niekto vás háni. Jeden, toto, ešte tebe. Veľa ja rozprávam, veľa vásky. Áno, tak je to vaša relácia, ja som host. Počkajte, my teraz iba urobíme úvod a za chvíľku tak rozprúdime, že budeme ich prestať. Dáme telefonáty, to bude. Vyvolávať. Pripravila sa Monika Todová. Monika Todová môže volať. Môže si dať nejaké krycie meno, lebo tiež tam mala niečo, že nejaká bublinka, alebo niečo také. Bublina. Áno, také niečo som ja počul. Bublina, alebo to. Vy tohto by ste niekde videli nejakých SMS, nejakú žemlu, neviem. Ale však počkajte, ale viete, čo má najviac... Ale to asi nezverejnila. Ale viete, čo má najviac fascinuje na vašich na SMS-kách, teda, ktoré vám posielal pán Kočner? Mňa fascinuje jedna vec. No, vieme iba tie, čo ona zverejnila, iné nepoznáme. Tie, ktoré zverejnila, ale viete, čo napísali? To som si to pripravil špeciálne. Toto si pozrite, toto musíme... A povedzte mi vy svoj názor na to. Toto je titulok. Toto je titulok za všetky... One. Počkajte. Unikli časti komunčnerovej komunikácie. S Boďorom si písal o dohode s Milanom. A tu ste vy, to sme tedy boli, to one. Ale všimnite si ten titulok. Unikli časti Kočnerovej komunikácie. Jak môže niečo uniknúť, keď Lipšic to dá Todovej do ruky? Jak môže niečo uniknúť? Tak asi iba časť jej dal. Ale jak uniklo, chápete, jak unikne? Lebo unikli napríklad zoznamy bielých koní, ktorý ja som zverejnil na internete. To uniklo z finančnej správy, ja som to zverejnil, čelil som 5 rokov pri nasledovaniu, že vy máš toto do Luxemburgu na súd sme zadostali. Ale uniky môžu byť rôzne. Áno, aj prdy môžu uniknúť. Využívajú už holubov napríklad poštových, čiže poštový holub do denníka 1, oni vlastne časť tam dali. Časť. Ano? No. Ale že unikli časti Kočnerovej. Hej, oni to dajú a oni povedia, aby to bolo dramatické. Unikli. Nie, že sme dostali, ale unikli. Áno, toto je bomba. Hej, lebo zo zúčastnených strán to nesmie nikto dávať von, áno, a dokonca to nebolo schválené na súde, tak ako to muselo len uniknúť. Ano. Uniklo aj meno utajeného svedka, pána Tota, uniklo. Uniklo a zase cestodou uniklo, ne? Všetko uniká a všetko jedným kanálom, hej? Všade ide Lipšic, je iba Todová. Tak všetko uniká cez koho? A preto to nikto nerieši. Toto ma zaujíma, preto to nikto nerieši. Mňa nezaujíma zmenky, mňa zaujíma, keď to uniká, prečo riešia mňa a neriešia iné veci? Prečo keď unikla komunikácia Lipšica so Žužovou, prečo povedali, že to je pamflet? Čo ja som zverejnil. Aj také bolo niečo. Hej, vy ste nevedeli? Nie. Tu vám ukážem. To je... Však so Zužovou. To je niečo erotické? Áno, však... Aha, aj z toho vznikla tá prezývka. Hej, Lipštaň to je prezývka... Lipšpič. Áno. Pardon, že takto. Ako nechcem byť vulgárny, ale... To z toho asi nejako vzniklo. Lipšpič. Áno. Lebo je Lipštaň... Ale to je jasné, lebo to je jeho príslušnosť z nejakej obci. Áno. Čiže to je jasné, hej. To tí inteligentnejší pochopia. Žová. Ale ako Lipštaň to pochopia. My máme iba inteligentných divákov, hej. Žužová, Lipšic. A všetci pozrite sa, tie vaše SMS-ky sú práve, pozor, bez skúmania, bez toho, aby súd pripustil, už unikli a každý hovorí práve SMS-ky. Ja netvrdím, že sú nepravé. Práve sú v mojom telefóne, uložené u notára a verifikované. Áno. A ešte... A príde čas a súd ich pripustí, tak ich porovnáme, to je všetko. Ja viem, ale chápete, niekde túhla sa telefónu sa odozdá, ja iba hovorím teóriu, nemusíte ho... Môže hoď písať z vášho telefónu. Alebo vymazať, alebo písať to... môže z vášho telefónu. Ale ja mám systém, počkajte pán Ak, ja mám systém. Ako? To sa to dá zabezpečiť. Že ja viem cez cudzie čísla posielať SMS-ky. Ja viem aj cez generálneho prokurátora odoslať SMS-ku, keď som mal jeho mobil. Čo je to váža? To sa vás začnem báť? Vážne! Za roky som to nezneužil. To potom vysvetlím. Lebo my máme prístup do rôznych komunikácií. Ale to ja iba zo srandy hovorím, lebo je to naozaj ako čo hovorím. Naozaj je to sranda, hej? Nie, toto je naozaj, ale je sranda. My tu nabejme, ako vieš. Rozumiete tomu, čo hovorí. Lebo, ale dá sa to, lebo vy keď vidíte one, len ešte raz,
keď aj niekde je niečo položené, telefón. Môj telefón si položím a vy z ňou pošlete SMS. Nie, to je, aj tak sa dá. Áno. A dá sa aj simulovať. A to ja posielam ja. Ja urobím samostatné video, ja nechcem prebiehať, bo teraz ma to napadlo. Áno. Že keď mám prístup do telefónu, ja nasimulujem tie správy. Hej, lebo napríklad signál, tréma a takéto veci. Áno. Ja môžete správy vložiť bez toho, aby boli odoslané a ukážu sa v jednom aj druhom telefóne. To ja vám ukážem, ako to funguje. Raz. Nebudem teraz, dobre, aby ste... Nerobte mi to, prosím. Nie. Mám dosť. Dobre. Ja len... Únikov. Tam áno. Hodne únikov. No. Tak, ale čo som chcel povedať? Aby som navázal na tie, ale aj vymazať sa dajú, lebo tam prečo zverejnili iba vaše a nezverejnili iné, hej? A ja som počul, ja som bol každý na súde a Lipšic vyhovoril, veľká kauza, štátny prevrat, predčasné voľby, hej? Že to odhalili obrovské veci, hej? Ale však on bol pri tom, že to má väčší dosah ako gorila, hej? Pri tom on aj bol toto, sám... Aj toto už je? Aj toto povedal. Už je gorila koľko? 4, gorila 5, 6? 3 sa mi zdá. 3 to bude. Ale počkajte, ja iba vy ste tu boli? 1, 2? Žová. Nie. Toto 3 budete vidieť, to bude 3. A ja som po rokoch, lebo ja vždy, ak niečo natrafím, ja si to zarchivujem, odložím, hej? A Lipšicové správy zmizli z internetu. Ja som znova zverejnil pred rokom, či pred pol rokom, a povedali mne... Áno. Že to sa niekto nabúral do účtu Lipšica. On nepovedal, že sú nepravé, že sa mu niekto nabúral do účtu. Hej, tak to zdôvodňoval Lipšic. Aha. Hej, tu je intimné komunikácie. Vtedy vznikla tá jeho prezivka? Aha, asi lebo... No tu je to, vidíte? Tuto pozrite sa sem, takto. Hej. Toto je z jakého roku? 2018, to je toto moje. V intimná komunikácia Lipšica z Dužovej je to diskreditačná kampaň. Pachateľ bol sofistikovaný. Toto povedali, lebo to nie akože na mňa, aj na toho, čo mal tie SMS-ky vtedy, hej, že bol sofistikovaný. A tuto to celé takto uniklo a na toto povedia pamflet, naburaný účet, hej, a nenabural sa niekto iným do telefónu, nemazal, nepridával. A tak, ja iba teóriu robím, ja iba hovorím. Necháme to na orgány činné, presne, konaní, nech to zistia. Áno, presne tak. A nech to použijú. Ja iba, aby ľudia začali premýšľať. Nie, cez noviny, niekto vyťahne niečo. Tak... Ano, ja iba chcem, aby ľudia rozmýšľali, že nie všetky titulky, treba čítať iba titulky, treba obsah, ale hlavne to, čo je za tým obsahom skryté. Kto to zverejňuje, prečo to zverejňuje a tak ďalej. Ja nikoho neobhajujem, ani vás nie. Hej. Proste my iba hovoríme, rozmýšľajte, hej, prečo sa to objavilo, či im nevyšiel nejaký plán, tak odrazu prišli štvrtok správy a tak ďalej. To ja urobím na tom samostatné video, bez vás, hej, svoje urobím. Ale ukázať ľuďom, rozmýšľajte o krok viac, hej, nielen brete automaticky, čo vám dávajú, hej. No, tak pozrite si, ak odchádzate zo súdu, keď chcete si vypočujte, vy to asi poznáte. Tam sme sa prvýkrát podali si ruku Monička. Novíme všetky dohy odhodíme. Dobrý deň. Pozdravíme. Víte tu. No tak. Dobrý deň. S takými to elitami. Asi ja sa niečo opýtať. Ja idem určite von, neviem, či vidíte, ja už mi je teplo. Jaký máte stopod? Bola dohoda, tam som to hovoril. Bola taká dohoda, že to bude vedieť len úzky okolí. A čo chcel pán Kočner od vás v súvislosti s pánom Ruskom, keď sa hovorilo o tých súdovinách a podobne záležitosti? Ale my nie som bol na výstupu, tam si to prečítať, ja som povedal, že vznikol nejaký spôr s podpismi a chcel, že nemám náhodou nejaké dokumenty s podpismi, ktoré by boli z toho obľúbiať. A nemal som to. A ja toho zažiadal kedy? V ktorom asi roku? Jedna otázka, bloger Radovan Vránik napísal, že vy ste zoznámili pána Kočnera s pani Žužovou, lebo ste sa poznali z otázky. Ďalej. Nezmysel, hej? Nezmysel ďalej. Pani Žužovou? Nie, nikdy som ho nevidel. Ani ste spolu nepracovali? Nie. Čiže toto si úplne vymyslel pán Vránik? Tak neviem, či si to pán Vránik vymyslel. Napísal to tak, ja sa preto na to pýtam. Pán Vránik píše všeličo. Je zberateľ z rôznych
zdrojov, tak možno má také nejaké informácie. Keď sme pri tej... No, počúvaj ma. Tak Bránik bol aj za totom a že... Toto, videl si, aké, áno, videl si, aké rázne odpovede pekne dával pán Ak, no. Hej? Pekne nerozmýšľal, nehnkal, ne toto, a tak to bolo aj na súde. A Bránik, lebo je Bránik, má, ako ja som si všimol, že toto, všetci ho nosia na rukách, aký to je špičkový novinár a všetko to. A tu sa pozri, musím pochváliť, toto je pani Teleky článok, či čo to je? Nie, to je denník SME, zdroj. No pozrite sa, Bránik, takto išiel, tu je hlavný denník a tu je Bránik, tu je pán Tóth, hej? To bolo kde? V Mníchove, tam to je niekde v texte. Peter Sosna mal vypovedať špecializovanom trestnom súdu v Pezinku. Nedostavil, obávu má o svoju rodinu, vlastný život, no hlúposti, hej? No, ale tu chcem povedať, ten hlavný denník som si všimol ešte prednedávnom. A tu píše pani Teleky veľmi pekné články o celom prípade, veľmi logicky zhrnuté to má. Toto ľudia potom si môžu prečítať, hej? Choďte tu a tu nájdete... Hlavný denník, nie, pani Teleky? Aj komentáre. Tu nájdete niekde pani Teleky, ale čo chcem povedať zásadnú vec, doktor, nespí? Chceš ho ne? Spí, on nudí ho to. Však ja čakám, čo hovoríš, ja čo to hovoríš? Dáme si papriku, napatrieme ťa papriku. Papriku som donesol, od typka, od typka. No ten Bránik, hej, lebo všetci robia z Bránika nejakého nadnovinára, všetko, hej. Ja nechápem ten vzťah, lebo ja som to veľmi nešedoval, ale keď si dáte Bránik a cena, hej, tak tu som to vyšťuchal. Tu si pozrite, tu je toto, to ešte vtedy, ak sa hádali. Tu sa hádali, pozrite sa. Toto, ja iba, to nie je prípad, to iba hovorím, že čo mi nie je do hlavy. Bloger Radovan Bránik, tu, to je 18. september, hej. Bloger Radovan Bránik má pozornosť, schopnosť upriamiť na seba pozornosť. To píše Tóth, hej. Aj keď neexistuje žiadny objektívny dôvod, s touto vlastnosťou by sa dokázal uplatniť v politike, showbiznise, všade tam, ako robí si z neho srandu, hej. Keď sa časom usadí prach informačnej metelice, ohľadom jeho podpolianských príhod a skúseností ostanú len prosté otázky. No a stretli sa spolu. Áno, no. Tu sa, a toto, a tu prišiel Bránik a naštvaný píše, to si môžu ľudia prečítať. Hej, zrejme preto tento Virič, ako na seba píše Bránik, má 4 nominácie a 2 víťazka v novinárskej cene. Všetky za investigatívu udelené zvyčajne porotami zložených českých odborníkov. Doktor. Čiže Bránik dostal novinársku cenu. Ale vieš, od koho dostal novinársku cenu? Od Minkovej. Ja ti to ukážem. Ja to mám všetko zdokumentované. Ja to mám. Pozri sa, čo to... Od Ríšavého. Pozri sa tu. Nadácia otvorenej spoločnosti. Čiže jedna zo šestich... On by to mal tajiť, nie že chváliť sa s tým. Ano. Ja keď som dostal nadáci otvorej spoločnosti cenu, ja to tajím, nikto by o tom nevedel. Áno. A nie, že on sa chcí chváli. Ale vieš, čo je najväčšia tragédia? No. Ty, keď dostaneš cenu od NOF, ej, to sú zase mimoľadné peniaze Amerika a všetko. Áno. Tak najprv sa musíš sám prihlásiť. Ty sám prihlasuješ svoj článok. Čiže ja keď sa neprihlásim, ja nikdy nedostanem cenu. Hej? Aha, to je ako keďže... Vy sa sám prihlasujete. Áno, fotografie vy tam pošlete. Áno, je tu toto, prihlása. A ja keď sa neprihlásim na celý život, ja nikdy nedostanem cenu. No ale podľa toho mne vychádza, že ten pán Tóth ho nemal rád. No nemal. Tak to písal. A teraz sa stretím v Nemecku. Čak to, mne to, ja tomu, ja, vy tomu rozumiete? Není to nejaký falzifikát alebo niečo? Ja tomu nerozumiem. A tu sa stretli v Nemecku. Lebo nie je povedané, kto ich odfotil. Ano. Musel tam byť ešte niekto tretí. Áno. A nie je to musel dať. A keď do smečka dal, tak to, čo to je? Však, no, tak. Však logika. On zorganizoval. Sám seba fotil? No? Nie, no, niekoho nie, dal, choď nás odfotiť a hotovo. No, ale ako, tak oslovíte nejakého Číňana, že cvaknite na zene. Cvaknite na zene. Na mobil a tak? Áno, však dáte mu hodne, prosím vás. A uteče vám s mobilom Mníchove. Lebo vy logicky chápete, lebo logiku sa treba chlamať, rozum treba v tom hľadať stále. Takže... To pravdepodobne číta tam pán Bránik nejaký ten list. O ktorom hovorí pán Tóth, že poslal niekde na generálnu prokuratúru, asi... Ale to sú také podnety, to jak Remišová dáva podnety, a všetci len podnety a vyhlásenia. Však teda Remišová o policajnej inšpekcii... No, bezte, tam som mu odpovedal, že Bránik to si vymýšľa. Že ja som sa s niekým poznal a dokonca on má také nejaké schýzy, že riadil som nejakú Žužovú v nejakom komande. Áno, to je... Akože pozor, že... Veľký riaditeľ. Áno, ja som riadil všetky. Mu to teraz pán Tóth vysvetlí, že on to riadil. Nie, ano. Takže, možno si nás pomýlil, viete, no ako agent, viete, to, je, to, sa, ano, ano. To sa môže pomýliť ľudia, že vlastne... Všetko rovnaké. No, agenti sa vlastne aj poznajú, aj nepoznajú, aj sa nemajú radi, aj sa majú radi a neviete, či ten na vás robí, alebo vy robíte na ňom a proste potom už môže vám aj prepnúť z toho. No. Ja som mal kolegu a to mu preplo.
originálu preplo, lebo chodil domov a tam nejaká ženská po ňom išla, akože pred vchodom, ne? A on si myslel, že je nasadená na ňo. A ona mu chcela iba zbaliť. A on chodil a už v robote sa sťažoval, že mňa už sústavne sleduje nejaká CIA a postupne, ako by jeho ľúto, preplo mu jednoducho, lebo už proste videl aj to, čo videl nemá. Mne teraz jeden volá v kuse na telefón, dennodenne mi volá, poďte mi pomôcť do Prievidze, alebo kde prenasledujú ma, že už volá na generálnu prokuratúru, policajt. Ja hovorím, či to je sused, ktorý sa prisťahoval. Poviem vám príhodu, keď po revolúcii som si založil prvú detektívnu kanceláriu. Vy ste mali kanceláriu? Áno, detektívnu, medzi prvými a teda sme chceli na tom robiť veľké peniaze, že teda budeme tých, to čo robia dnes novinári, že paparacovanie, ale to hovorím o roku 1990, hej? Áno. Tak vznikol taký erotický časopis a že my to tam teda budeme mať jednu stránku a budeme tam dávať toto paparazzovanie, čo robí aj agent, hej? Že teda ten išiel tam a s tým sa stretol a potom, tak tam tako vyhradili. No. A potom už mi chodili zákazky. No a to chcem ilustrovať, že jak môže ľuďom prepnúť. Čiže mal som takú zákazku, že došiel jeden pán a hovorí, že stále mu vnikajú špióni do bytu. Hovoríme, dobre, však som odborník, ja chytať špiónov, hej, tak mu hovorím, máte zabezpečený byt, mreže toto, tak poslal som kolegu, ktorý mal zabezpečený zároveň, ten skontroval všetko v poriadku, dali sme mu ešte niekoľko zámkov, aby teda bol v pohode, zase prišiel, hovorím, pane, čo, zase tam boli. A jak ste to zistili, že otvorím chladničku a tam mám na poli zjedený jogurt. Hovorím, tak musíme mať väčšie mreže. Mohlo, možno ako, nejaké dieťa mohlo prejsť oknom cez úzku špehírku. Hovorím, tak dáme ako hustejšie mreže. Kolega namontoval mreže, zase za týždeň príde, že není to dobré. Že on zistil, že asi, že kade by ten človek mohol prenikať, tak vlastne donesol nám podneť, že s tým, aby sme niečo spravili. Niekedy boli spoločenské antény, sa to volalo. Proste ste mali v každom byte anténu zo strechy. Áno. Cez kablo. Áno, kablovka. On na to došiel, že tade mu tí ľudia chodia dnu. Ako? Tak sme vlastne ten otvor sme potom zapečatili, aby mu tam vlastne nechodili. Jasné, čiže... No. Takže môže ľuďom prepnúť, čiže sú také príhody. To je jak ten Bavulár Snowden slovenský, vieš, ako doktore. Tiež tam ako... Ale on je špička tiež. Alebo... Bavulár je špička. Alebo Zaďko generál. Generál Zaďko, to môžeš povedať. Toho máte radi. Tomu totálne preplo. To fandíte. Takže ono sa to vstane profesionálne, je to veľká záťaž a vlastne môže sa to stať. Takže ak vám budú prenikať sem cez tú spoločenskú antenu, tak ma zavolajte. Zo škatov zazadu. Toho kolegu, alebo tam z tých krabíc zozadu, keby vyliezali tak ako... No. Nájdem toho kolegu bývalého a on ma potom urobí nejaké mreže. Aj to bude. To budete mať super. Však platil. No. A ja ešte potom jedna príhoda. Potom iný pán chodil, že vždy keď šoferuje, tak ho bolí hlava. Áno. A hovorím, však to je v poriadku, možno máte migrénu alebo niečo. Nie, že to z hora ide niekde, z neba alebo proste niečo také. A hovorím, ako, že ráno, keď príde, tak už na vrchu, na streche má taký prášok, čiže on to volá nebeský prášok, a že mu to tam naprašia, a jeho potom celý deň bolí hlava. Áno. No, nebude to ten chemtrails? No môže byť ten, čo práškujú. Čo ho práškujú. Vtedy práškovali aj ako, tak vždy som povedal, že ráno, keď príde, že nech si umie strechu. Áno, bude pozametá. A pozametá, že vlastne, a potom prišiel a hovorím, no už je to pohodlné. Áno, už je to pohodlné. Ale nezarobili sme, lebo vlastne umýval si strechu sám. Nechcel umývačku. To je Vásky hovoril, lebo všetci hovoria, že to chemtrails nás tu prášia. Toto a Vásky povedal vždy tú rozumnú vetu, že to prášia každého. Áno. Že prášia každého. Aj Dzurindu, aj... Čiže každému môže prepnúť. Aj pizza, aj nás prášia, takže všetkých prášia. Aj Moniku do domu prášia. Takže svojím spôsobom prášia. Aj lepšie sa prášia. No. Takže môže ľuďom občas prepnúť. No. Len dúfam, že vám neprepne z Moniky Todovej, lebo tá vás našla vo volebnej miestnosti. Ja iba pustím, lebo najprv bola takto, Monika Todová, ale Jojka tam bola. Pustím najprv Jojku, čo sa stalo, aby ľudia pochopili a rozobereme to. Ne? Obnovíme všetky dohy, odhodíme.
Predsedom jednej z okreskových volebných komisí v Bratislavskej Petržalke je Štefan Ák, dlhoročný spolupracovník Mariana Kočnera. Už niekoľko mesiacov je obvinený v prípade údajného falšovania zmeniek televízie Markíza. V piatok polícia informovala verejnosť o tom, že Kočnera a Ruska navrhuje v prípade obžalovať. Ága do volebnej komisie nominovala ľudová strana Naše Slovensko a informáciu o jeho prítomnosti vo volebnej miestnosti poskytli denníku N rozhorčení voliči. Nemôžem sa ja vám k tomu vyjadrovať. Mohlo by to byť použité aj proti, takže tomu neviem sa vám vyjadriť. Alebo to nechcem tak. Pán Kočner bol váš dlhoročný obchodný partner? Nebol dlhoročný obchodný partner, ale robil som mu nejaké právne veci. V minulosti a teraz už v posledné obdobie vlastne nie. No. Toto môže byť politický problém vzťahujúci sa k tomu, kto ho nominoval, ale rozhodne to nie. ČSSR obnovíme. No. Za ľudovú stranu Naše Slovensko ste boli v komisii, to áno, som nevedel. Ale tak ako, mesie, tak, no tak, do tých komisií... Pozrite sa, ja som bol v komisii za komunistov niekedy, áno. Potom, no. Potom za KDH. Tak povedz si, v akých podmienok sa to deje. Potom, viete, to je postupne... Tak potom na Kotlebičko by ste mohli vybaviť, že prišiel to sem, to takže tak. Tak musíte osloviť, mesie. Ako tá nominácia s tým nesúvisí. Nesúvisí, ty sa môžeš prihlásiť do akékoľvek stranu, oni sami nemajú dostatok. Nemajú dostatok ľudí. Pozrite sa tam v tých volebných miestnostiach, ja obdivujem tých ľudí, ktorí tam chodia ešte stále a vydržali. No. Tam za 38 eur ste od rána od 6, tak do pol 2, do pol 3 večer. Áno, dostanete nejaký proviant a proste stáva sa napríklad Petržalke, že ledva sú obsadené 5 ľuďmi tie volebné miestnosti. Čiže miesto toho, aby novinári boli vďační, že ešte tam niekto chodí že vôbec ako sú schopní voľby dotiahnuť do konca, tak vás prídu prepadávať do volebnej miestnosti. A pritom nepoznajú volebný zákon. Áno. Lebo volebný zákon jednoznačne hovorí, že v komisii v podstate hovorí iba o tom, kto tam nesmie byť. Áno. Že v komisii nesmie byť niekto, kto má nejakú prenosnú chorobu a nesmie tam byť ten, kto je vo väzení, čo je logicky, lebo keď je vo väzení, tak nemôže byť v komisii, lebo je zavretý. Áno. Ale napríklad by tam mohol byť kľudne človek, ktorý bol odstíhaný a odsedel si napríklad volebný podvod. Áno. Tak. A kľudne tam môže byť, hej? Lebo však to je občianská nejaká povinnosť, lebo ale bohužiaľ už to nie je povinnosť. Čiže trestanec môže byť? Áno, trestanec má odsedené a tak ďalej, a ja som v pohode a ja podľa Moniky nemôžem tam byť. Ano. Lebo, jak v škôlke, viete, v škôlke bolo tak, že aj ten tam sedí a tak ďalej. Ja som tentokrát bol v komisii, ktorá nie je v mojom obvode volebnom, bol som vzadu v Petržalke, komisii, ktorú v podstate moc nikto nechcel, lebo tam spadá aj Antolská nemocnica a nie každý má na to žalúdok, aby s volebnou urnou chodil teda po tej nemocnici. Tak tam sú rôzne prípady ťažké a tak ďalej. Čiže miesto toho, aby mi prišla pani Monika Todová poďakovať, tak ma prišla rušiť moje práci. Čiže toľko k tomu. A potom samozrejme, ja neviem, vy ste patrali, tuším, že kto mohol byť ten, čo sa sťažoval. Áno. A tak neviem, ako ste sa dostali tam. Ja som sa pýtal druhých, to už nechajte na našu investigatívu. Vy ste mali svoju, my máme svoju. Áno. No, ale v tomto volebnom obdobie bol voliť pán Mesežníkov. Bol tam? Áno. Sme sa nevideli 20 rokov. Tak dobre, tak mal som pravdu. A on ma spoznal asi pravdepodobne, tak ako bol ten sťažujúci sa občan. A mám pravdu, moja teória je taká, lebo ja som išiel po tom, kto tam mohol byť, lebo to není pravda, že by bol rozrušený volič. To bol rozrušený volič Mesežníkov. Až po ňom prišla Todová. Áno, som mal pravdu. On sa rozrušil tam asi, lebo bol, zabudol, čo mu prikázali voliť. A potom nevedel si spomenúť, tak bol trošku rozrušený. A potom sa zahral na malé dieťa v pieskovisku. Teda, ten. Tak išiel vonku a zavolal Moniku, poď ho tam pozrieť. Toho nanižhodníka, čo tam sedí. To je obvinený v kauze. Tak pozrime si. A odrazu prišla Monika Todová. Pozrite si jej nadľudský výkon. To je výkon novinárky Moniky Todovej. Toto, čo to predvádza. Dobrý deň, pán Ák. Už sme z denníka N. Môžeme sa chvíľku s vami rozprávať? No, ale nemôžem, lebo sme... traja. Takže, keď vidíš, že je hodinku, alebo takto môžeme len tu nikto, len tak. Vy ste obvinení v tej kauze zmenky, pán Ák. Spolu s pánom Kočnerom. No. Myslíte si, že je v poriadku, že sedíte vo volebnej komisii? Keďže nebudem s vami debatovať na túto tému, takže... Prečo? No,
hovorím vám, že sme traja v komisii momentálne, musíme byť traja, nemôžem. No čo hovoríte na to obvinenie, lebo vás sa nedá zastihnúť? Zavolajte mi kľudne, ma môžete zaniť, dám vám telefónne číslo, dobre, neriešte to tu ale... v jednej miestnosti. To... My sme vám volali, aj viacerí novinári vám volali nikto. A s vami sa nedá jednoducho spojiť. Nevolal mi nikto, volal mi jeden pán, s ním tu sa dohodol, že keď sa s ním stretnem. Pána Kočnera tento týždeň obvinili z objednávky vraždy. Nebude ma vo volebnej miestnosti na týto vec odpovedať. Pozrite si volebný tam, všetky predpisy. Jak ste sa sem vôbec dostali do volebnej komisie? No, tak toto a teraz sa bude nás pýtať, ako to, že pán Ak je obvinený a ako to, že tuto sedel? Ako to, že tuto sedí? Vy nehnebník. Ako to, že tuto sedí? Daj pľuvátko, nech si pľuvnem. Daj pľuvátko, nech si pľuvnem. Nehabite sa ma pozvať. Daj pľuvátko, nech si pľuvnem, kúhorník šopa. Ja keby som vedel, že vy ste už obvinení, ani vás tu nepozveme. To je nehnebnosť. No lebo prezumpcia neviny to nie, ale, no, to je cudzí pojem. Ale vidíte, ja keď idem do volebnej miestnosti, aspoň sa snažím nesnímať tie rodné čísla a všetko, hej. Som prišiel do toho, ani raz nebolo rodné číslo. Tam, na tých detailoch sa kľudne ona mala nasnímané, však aj vy ste asi proti tomu protestovali. Ja som, napísal som im do redakcie, že chcem, aby stiahli v prípade, že tam je vidieť nejaké osobné údaje ľudí. Aj doktor, no, prezumpcia neviny platí. Presne. Keď bol obvinený, tak bol obvinený, nebol odsúdený. A však ja som obvinený dneska trikrát. Ale aj keby som bol odsúdený, som vám to vysvetlím, aj odsúdený môže sedieť vo volebnej komisii. Dokonca sa môže stať aj predsedom. Aj predsedom sa môže stať, lebo tam sa opäť losuje. Hláste sa. Losom sa vyberá predseda, nie že ktorá strana je väčšia, ktorý má väčší a tak ďalej. Hej. Áno, čiže, kratší, väčší, ale proste sa vylosujú papieríka, ste predseda. A nikto to nechce robiť. Lebo predseda tam je ešte dlhšie. Ano. Predseda tam musí poodnášať. Čiže konkrétne v tomto prípade som ja odchádzal o pol tretej v noci. Ano. Ale keby to bolo protizákonné. Odchádzal som predposledný, lebo samozrejme to narušilo našu činnosť. Tí členovia sa ma vypytovali, čo obvinený, neobvinený a toto. A vlastne potom to skomplikovalo spočítavanie a tak. No, takže proste... mala by byť postihovaná za narušanie volebnej miestnosti. Čiže budúce voľby vyskúšame dať. Hláste sa nám, chcete, čo máte odpis, rýchlo, trestov plný. Zahlasím vás ide ja do poroty nejakej. Áno, áno. To nikto neskúma. To sa nemôže, však oni by neboli by ľudia. Áno. Nie je dostatok ľudí a môžu byť vďační. Alebo nech si tam idú sadnúť, nech si tam sadne pani Todová. Ale ona napíše rýchly článok, áno. Možno, ja neviem, za 9 eur, ja neviem. Obvinený sedí v komisii. Áno, áno. A keď som jej povedal, že má prísť na piatu, že dám jej rozhovor, keď sa mi vrátia s tou prenosnou urnou, tak už neprišla. Však, prišla len Jojka. Však tak mňa nechceli púšťať. Ani štádiu obvinený som nebol. Takže... Iba trestné oznámenie na mňa dali v kauze Dybiky, alebo nie, v kauze Nicholsonovej. Ale na základe podaného trestného oznámenia mi zakázali chodiť do parlamentu pol roka. A to ešte ani obvinenie nebolo. Tak toto je tá spoločnosť. Tak toto funguje. No. Ja proste odporúčam všetkým, nech sa hlásia do volebných komisií, budú radi tí zamestnanci tých obvodov a takže zloženú ľudí. Pani Monika nech tam ide za 38 eur, za ten článok možno dostala 40, takže je to v podstate, lebo mala asi takú úroveň, 40 eur. Tak ja viac by som nedal, ja by som nedal. Čiže vlastne iba od 2 eur mala viacej, no ale nemusela tam sedieť 18 hodín. Čiže to je tá výhoda. Príde na tliacha hlúposti. Lebo dávajú také bagety, tak to by pribrala ešte možno viacej, viete. Už by potom to bolo zase nejaký názov kryci nový. To by bolo zase, toto by bolo, bublina. Katastrofa. To už je bublina veľmi iba. Takže vy ste vypatrali toho asi, kto to... Áno, to bol Mesežníkov, však tu vám ukážem. Však ja som Mesežníkova stretol túto, Mesežníkov, on držal to písmenko nejaké. No viete, ale on tiež bol v tom Radio Twist, alebo v akom. Tam bol vlastne komentovať voľby, čiže tam možno dostal 60 eur, ja neviem, čiže nebol v komisii tiež. Áno. Tak neviem. A tu bude Mesežníkov. Mne vtedy ruku podal dokonca, pozrieme sa sem. To bolo, jak Kotlebovú stranu ešte rozpúšťať, tu bolo Mesežníkov. Viem, ja mám. Áno, ty máš na svojom videu, iba ukážem, aby som pripomenul, Luj.
Všetko robíš, môj syn. Áno, robíš. S Tomom Seleckým sme kamaráti. Tom, tu bol mesečníko, održa tie písmenka. No, tak to má byť. Nie, on nedrža písmenku. On tam nebol príjmy. No, však kto to? Títo hazdíci tu na tom. A pozrite sa sem. Toto je čo? Toto je neuveriteľné. Toto je neuveriteľné. Neuveriteľné. Ideme čítať, hláskujeme. Pán Leško. Krásne čo. Toto musíme si pozrieť. Toto si musíme pozrieť. Dobrý. Čo je toto? Čo je? Stop fašizmu. No hláskujeme. Pán Benčík. Ja ako, čo si sa zľakli? Ale ja už som pánu Benčíkovi sa ospravedlnil nepriamo. Pardon. Dobre. To sú všetci antifašisti, to je niečo neuveriteľné. No tak čo? Aha. Začudujte, aké články sa píšu. Pán Valček, pozdravujem. Všetko najlepšie k vašej cene. Vás pozdravujem. Dobrý. Politologov. Pán Bán. Takže on, občania, on, bol ten, on bol občan, ktorý tam poslal Moničku. On bol vlastne ten, čo zrejme vás nahlásil. Asi. Aj doktor Vasky, nerob toto, daj si ruku na ústa, no, buď trochu kultúrny, to, alebo čo, ja si unavený. Málo som spal, ale tak... A ja som paprika, ja išiel spať. Máte dať kávu, chceš? No. Keď pôjde nejaké video, tak si dáme kávu. Áno, no to, tak počúvaj ma, však dáme potom nejakú pauzu. Počúvaj ma, doktor. Tak sa čudujú potom, že toto robí novinársku prácu. Však tu si pozri otázku, jaká dala. Ja som prišiel na súd a pýta sa taká novinárka ruská, ako sa budete obhajovať, pán Rusko? Čo by si povedal? Pán Rusko, ako? Tak najlepšie viem, nie? Áno. Tak tu sa pozri. Tu je tak krátka scéna. Doktor, daj si na ucho, aby si počul. Krátka scéna, to ja rýchlo preskačeme tie otázky. Pozri sa, ako sa budete obhajovať, pán Rusko? To. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. Ako sa budete obhajovať? Čo najlepšie vie. Ne, pán Rusko. Tam sú zadní kolegovia. Pravo. Rusko sa bude obhajovať. Čo najlepšie vie. To sú otázky. No, ako sa bude obhajovať? Rozumom a právom. Prostredníctvom svojich právnych zástupcov. No a druhá sprostá otázka, pozri sa. Sprosté otázky, ako sa bude obhajovať? Ty by sa toto opýtal, ako sa bude obhajovať? No takto. Poďte sem, pani Todová, ukážňa. Poďme do nejaké tmavej miestnosti. Vás by napadlo? Však vy ste robili svoju činnosť nejakú. Každý sa bude obhajovať, no. Chcete, aby som vám ukázala, pani Todová? Poďte sem, ukážňa. Alebo sa opýtaj. Či, jak sa to dva pýtala Ruska, hambíte sa, pán Rusko? No. Tak tu je tá scéna, čo aj ty si dával. No. Pozri sa. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. To teraz, ja riešim teraz odpoveď na otázku. Všetci sa spikli proti vám úplne akože po keby nejakej spravodajskej hre. Keby ste boli taká láskavá a neskákali. Ale toto nie je váš monológ, my tu môžeme klásť otázky, pán Rusko. Sa pýtajte, pani Todovej. Veď ja sa vás pýtam, nie. Že či sa... No, tu si všimnite. Tu sme dole teraz nás vidno. Tu si všimnite, že ona nenechá ani dopovedať. No. Spýta sa otázku a už dáva druhú otázku. Nechce, ona nechce odpoveď. No. A to som zistil, vždy to robí. Keď už nemá odpoveď takú, ako chce, hneď a skáče. Ano. A skáče. Nenechá ho dohovoriť. Hej? Tak iba minútová scéna, tak ja som tam musel robiť poriadok. Ja jej neodpovedám. No a to vám ukážem, potom tretia scéna bude s vami. To, a tam vysvetlíme vlastne, prečo netreba to ani odpovedať. Vám akože spriahol aj pán prokurátor Šanta, aj pán prokurátor Šúrek. To si povieme neskôr. Určite v prípade pani Folcovej je to vlož, nezmysel. A naopak vy pôsobíte ako tí, ktorí podporujú nezákonné obvinenie, kryjú lumpov, ktorí si to vymysleli. Pán Rusko, nás tí lumpovia sledovali a jeden z nás kvôli takým lumpom, s ktorým stojíte pred súdom, bol zavraždený. Vy ste spolu obžalovaní s pánom Kočnerom, ktorý je obvinený z objednávky vraždy Jana Kuciaka. Ako sa to správate? Môžem hovoriť, alebo budete kvákať. Tak vážte slova. To mi nehovorte vy, čo hovoríte. Vážte slova. Ona povedala, ale vy ste obvinení s tým, čo je obvinený. Ale neodsudený hovorím tejto dovej, nie? To čo je toto, rozumieš? Ako, ale, tak to dneska... slova, tak ale, si ale Rusko otázky, nie je obvinený v vražde. Ne. Ale on je obvinený... Áno, on je iné veci, ale to ľuďom je jedno. Voláme, mieša, dokopy, koláče, hrušky, jablka.
toto je. Hovorí, čo mám alebo nemám hovoriť. Tak ďaleko sme sa nedostali. Keď budete vy v situácii, že sa vás budú pýtať, pľuť. Odpovedajte. Pľuť. Tam ja hovorím pľuť. Ja hovorím, že pľuť na nich. Ten, vidíte, preto tam pľuvátko chýba. Pľuvátko na špeciálny súd. Tam vraždy a falšovania zmeniek. Ale prezumpcia neviny platí. A keď vy napíšete, to čítajú moje deti, to číta môj syn, ja som aký podliek tomu, až budem odsúdený. Aj na vás tak nadávajú, keď vás vidia, alebo čo, že robia vám zlé ľudia a tak? Nie, nemám som s tým. Tak, rešpekt. Pán Rusko je teda viac známy, viac mediálne no. Za tie roky. No ale po dnešnej relácii už aj vy ste. Ďakujem. Môžete, podľa mňa už zoženiem plúvatko. Kúrik. Lebo toto. Ale to je práca novinárov. To sa môže, aj vy budete plúvatko, keď sa mi to podarí? Budeme plúť. Aj tu sa pýta Rusko. Toto je práca novinárov? Toto robiť, hej? Len zasievať. Lebo naše rodiny to znášajú. A vy si myslíte, že sa nemáte za čo hambiť, pán Rusko? A vy sa nemáte, pani Todová, za čo hambiť. Čiže, či sa nemá, toto je jaká otázka? Si predstavte, vy sa nehambíte, pán Ak? Nemáte sa za čo hambiť? Nemáte sa za čo hambiť? Ja sa za tisíc vecí môžem hambiť. Ja sa hambím za veľa vecí, áno. Čo som nespravil napríklad a podobné veci. My sa hambíme, že som tu nebol 10 rokov predtým už tu a nerobil tú robotu, lebo také by to neexistovalo proste. Toto je, nemáte sa za čo. Oni stále riešia nejaké ohambie, alebo hambíte sa, a aké máte ohambie, neviem, ako proste. Nucujú vám myšlienky, že ako vy máte uvažovať. Áno, hambíte sa. Dokonca, keď sledujem tieto videá, tak... Ako sa cítite z 12 miliónov. Dopozerajme ešte tuto, ako to vyčistil a zachvíkuje pán Ako. Pán Rusko. Treba povedať, vy sa máte hambiť. Klamete, neuvádzate ma ako autora textov, ktoré kradnete. Toto kradnete. Kriaka ste ukradli. Tak tu treba povedať, keď toto je najväčší klamár. A to je Todová, keď ona môže takéto veci rozprávať, ja ho môžem rozprávať. Tak ešte banda prestitútov jedna. Už to je to dosť. A treba to vyčistiť. Tichučko. Rusko povedal tichučko. Nech sa páne, ticho buď, ale ja urazia. Tichučko, jasne. Dnes si Matikové páne tichučko. Viete, no. Je sranda. Tie prvé 3 dni, ja som to sledoval z médií, ten proces, tak to bolo také, že vyšiel advokát, vyšiel prokurátor, vyšiel pán Rusko, novinári sa pekne opýtali, všetko fungovalo. Ako náhle sa vrátila pani Todová, dovolenky, už to začalo byť iné. Už všetci vlastne podľa jej pokynov začali klásť otázky. Toto si všímam. Proste to je také zvláštne, že zrazu tam bol cirkus. Dovtedy pekne jeden vyšiel, povedal, počkal vnútri, ďalší. Aby si tie médiá urobili obraz. Ale zrazu už príde? To útočné. Útočné. A oni akéby mali také, jak ticho, ak ona začne sa pýtať, radšej sú ticho, aby možno, že ona je ten agresor, čo ich potom, že čo mi skáčeš do reči, alebo ja neviem, ale vždy, ak je ona na scéne, všetci stichnú. Alebo si myslíš, že ja robím robotu za vás. Vy mi buďte vďační, lebo dávam kvalifikované otázky a vy to potom použijete. Tu píšu, pozrite sa, oni neinformujú, oni tvoria. Oni tvoria informáciu. Ako vám tam prečítať, teraz vám ukážem. Ona mne hovorí, a čo si myslíte? O vašich priateľoch. A už sugeruje to, že oni sú vaši priatelia. Alebo nepriatelia. Oni sú mienkotvorné médiá. Oni tvoria mienky. A domienky. A ja ti poviem, čo si myslíš o tvojom priateľovi Lipšic? A ty začneš hovoriť, o Lipšic je taký, a už som podvedome dal informáciu, to je tvoj priateľ. Toto robia oni, hej? Toto robia. Tvoria mienky. Môžu skúšať. No. Nehľadajú pravdu. Aj na vás nemali. Ja som napríklad tomu dlho neveril, že prečo tí politici neodpovedajú a tak ďalej. Som si myslel, je dobrá novinárka, teraz že nebudú odpovedať, lebo ona donesla špicové nejaké informácie a tak ďalej. A potom som zistil, že je to len proste drzosť. Hej, a na drzosť sa veľmi ťažko odpovedať. Presne. Presne. To sa nedá. Vy máte červené trenírky, na tom máte nohavice a ona povie, vy máte zelené trenírky, pána. A ja hovorím, a ako to viete? No my to vieme. To vy máte s tou jednou pani, že my to vieme, lebo oni povedia. A my to vieme. A odkiaľ to viete? Lebo nosívali ste zelené. No tak my to vieme. Áno. Aj keď dneska máš červené. Ja viem, že mám červené. No takže to je ťažko, na to sa ťažko odpovedať. Toto sú novinári, doktore, nie? No ale pozri sa, na panáka nemali. Pozri sa, teda je tu scéna, prišla Todová, jej odpovedať nechcel, ale jej povedal, za ňu nebude, lebo to je zbytočné, to je marné. To sa nedá, to sa nedá. Všetky dohy odhodíme.
Kde to lepšie v kine, nie, Rasťo? Lepšie v kine. No, niekedy, hej. No. To je úroveň súdu, nie? Nedia, nedia sa tu dýchať. Pýtať, ale ja budem, ja tu budem. Prečo? Zvykajte prepadovať. Presne. Vystrihávate. Ja som sa vždy každému vyjadril, dohodol si termín, neprišli ste. Ďakujem. No, vy ste ani nereagovali na maily. Ja prídem, pán, ak ja prídem, potom dám interviu. Pýtajte otázky. Kam ste telefonovali? Toto iste si použili na mňa, keď som od tej volebnej miestnosti telefonovala som. Kde je kamera? Všetky dostávam od vás, nie. Takže prepáčte. Presne tak. Čo hovoríte na to obvinenie Mariana Kočnera z vraždy Jana Kuciaka? Pani Todová. Monika, my sa pýtame, či, vás, či viete o záväzkoch vašho zamestnávateľa. Keď sa dneska hlúpe otázky pýtali, či vedel o riaditeľ záväzkoch jeho zamestnávateľa. No, utekla. Víte, mňa musíte vodiť do sebou. Ja vás ochráňu všetkých. A Tota sa, prečo, Tota sa treba pýtať, ako je on mal pomer. Tot. Toto priznáva, no. Toto verejne v knihe, no. Všade priznáva. Ale Todová ho neprenasleduje veľmi. Monička ho neprenasleduje. Tu je, pozrite sa. On to verejne vydal o tom knihu a tak ďalej, čiže absolútne porušoval všetky zásady. A ešte s trestným sudcom Klimentom sa stretáva. Knihu Bežec, ktorej úplne rozpráva o tom, že mali nejakú paralelnú tajnú službu. To je absurdné. To je absurdné, aby to štát mohol dopustiť. Ako môže existovať paralelná tajná služba? No, to je smiešne. A napriek tomu je teraz momentálne dôveryhodný svedok. Čiže ako viete, mne sa zdvíha žalúdok. Čo vám prídete sa pozrieť na pána Tota? Vidím sa, ja som navrhol konfrontáciu. Do môjho prípadu som navrhol konfrontáciu, nebolo mi to zatiaľ umožnené. To znamená, že aspoň sa pozriem na ňu cez prsty. Ako asi pardon. Iba aby zopakoval to, čo píšem vo svojich knihách, to, čo je verejne dostupné. Však je to úplne postačovať na to, aby si v súdu robil obraz o jeho osobe. Však i zo mňa urobil to spolupracovníka Kočnera z roku 2013, čo som nemohol poznať. Hej, toto treba povedať tiež. Ja sa tiež chcem opýtať, čo to je za výmysly. A také on toto jej tu bude veriť. Todová. Prestitúti šeliaky. Čo hovoríte na to, že pán Kočner je obvinený z vraždy Jana Kuciaka? Vám nie, prepáčte. A pak je satanás. Pán, čo hovoríte na to, že pán Kočner je obvinený z vraždy Kuciaka? Už sa ma na to pýtali predtým novinári, keď som to bol vypovedať. Povedal som, že som s ním o tejto veci nikdy nehovoril, či od neho žiadne informácie nemám, môžem mať iba svoj názor. Myslíte si, že by bol to schopný podľa vášho názoru? Mladé pušky, panák. No, musel by sa načisto zvládnuť. No, toto bola krásna veta, posledná, hej. Musel by sa načiť, toto bolo pekne podané, ale videl ale si... Ale my sme tu už hovorili, že ano. Ľudia sa môžu zblázniť, prečo? Ano. Ako to sa... No, ty čo sa môže stať, hej? Stihovaná, neviem, no, ako, čo no, sa môže no, stať, no. Takže... Viete, a môžete poznať ja niekoho celý život? Ja mám odpovedať za ňo, že čo si on myslí. Presne, hej. Sa ťažko sa odpovedá. Vy ani za mňa nesiete za ruku, čo ja zajtra spravím za neho, hej? To sa nedá tak. Hej, možno... Čo vie, čo my spravíme, prichádza, budú vám, ale vy si poznal Daňa, poznali ste Maského, čo hovoríte, že čo títo neanižodníci spravili? Alebo tam bola taká otázka, že boli ste v tajnej službe? Áno, áno, že tam zapýtali. Tam je, alebo... A vy poviete, že nemôžete sa vyjadrovať. Ja hovorím, nemôžem o tom rozprávať. No? A nepochopia to. A dookola. To znamená, a dookola. A potom cez víkend minulý, alebo kedy prišiel taký z rodiny môj, taký 10-ročný chlapček a mi hovorí, že Štofi, že tí novinári sú úplne tupí. Áno. No a prečo si myslíš? Že však ty, keď im povieš, že o tom nemôžeš rozprávať, tak logicky dávaš, že si tam asi bol. No, však to ako... To mi povie, že sa ľudíš detsko. Áno, kde sa... A oni to ne... A toto má... A ostatní títo... Ak nás chce zaviesť na nejakú falošnú stopu, on si niečo... A pritom aj dôkazy, doklady sú tam na tom... A keď o niečo nemôžete rozprávať, tak asi logicky, neviem. Možno to nie je logické, hovorím to zle. Áno. By malo byť, že asi ste tam boli. Tak. Alebo ja neviem, ako vám čo z toho vychádza. No ako to isté, čo vy hovoríte. No, ale 10-ročný chlapec za to došiel. A nechcem protirečiť Monike, alebo komu. No. Takže tie otázky sa neustále opakujú. A boli ste tam. A čo to bola tá paralelná tajná služba? To čo bolo? To ja si pamätám tých rokoch. Oni to akože paralelne vytvorili. Áno. To bolo v období, keď... Vy ste tam neboli. Vy ste mali detektívnu kancelariu, nie? No tak kde v paralelnej, to bola agentová, a my sa som mal paralelnú, my sme pozerali také, že podvádzania a tieto veci sme sledovali. No, takže, a týchto, čo tým, ten prach sa im sypal na nebeský, alebo cez tú anténu, čo chodili. Detektívna kancelária, ale vtedy to už bol špičkový, on už bol paralelnej. Však on o tom píše v tej knihe. Bežec to píše a tam popisuje to, že vlastne neverili tej
tej štátnej, takže oni museli mať svoju paralelu. Tak no. Vy ste bol paralelná tiež. Áno, ja som paralelne tie podvody sledoval na tie veci. Čiže každý bol... Á, Krysie meno Bežec. Bežec, už mi to dochádza. Áno, no. Krysie meno Bežec. Tak sa to volá tá kniha. A to bol Bežec? Áno, on behával pred sledovačkou. Áno, to... No, toho vycvičil starý dôstojník spravodajský, Krysie meno Cesnak. Nech si ľudia ako domyslia, že to bol Cesnak. A ten mu vysvetlil, a to píše z tej knihe, ja iba hovorím, čo píše. Cesnak píše o Cesnakovi. No. Tako, že Cesnak ho vycvičil na to, že musí aj trošku bežkať, aby tá tajná služba ako si pobehala trošku za ním. No. Však pozrime, čo to je. A potom má ešte tú druhú knihu, tam už to potom do detailov rozoberá. Počkajte, pozrieme, čo to je, lebo ja sám som to nečítal. Víte, to chcem prečítať. 50 sekúnd, vydržte. Počkaj, 50 sekúnd. O. To beží! Vlastne robila tá paralelná tajná služba, hej? To ja viem, však my sa aj Fejdverejša našli. Potom po tej revolúcii v Markize sa vymenili riaditeľia, lebo vždy sa menia, väčšinou teda pokiaľ... A kto ich platil tú paralelnú službu? Kočner, že vraj dával nejaké peniaze, že pre Kováča posielal von, alebo preto Fejdverejša, neviem. Ja sa už tom strácam. Viete, to on tam píše, takže to není ako z mojej hlavy. Prečítajte si knihu Bežec. A tam zistíte, že kto posielal peniaze vonku, keď bol ten pán Fejdverejš, tak ako cestou tam mu posielal. No a to bol vlastne ten, čo behal s tými peniazmi. No, čiže to sa tam dočítate. Behal, ale už dobehal. Pán Tóth už ste... Pribehne na súd. Vie behať, príde na súd určite. Lebo neprišiel a tam vznikol, môj názor je taký, nebudeme k prípadu iba, že ja som tedy zistil, že lebo oni ho vtedy chválili a ak neprišiel na to, začali ho haniť, hej, že neprišiel, také čudné mi to pripadalo. Takže dobre, kniha, o ktorej sa bude hovoriť, a my o nej hovoríme, takže dobre to mali vymyslieť. To je už stará kniha, hej, o ktorej sa bude hovoriť a my o nej hovoríme. Teraz príde nová kniha, pozor, toto sú staré knihy. Áno? Áno, že vraj pripravuje novú knihu. Však... To tam... Všetci píšu knihy dneska. Všetci píšu. Podľa toho, jak to dopadne, tak bude nová kniha. Ale toto je niečo. Toto je niečo. Toto musím ukázať. Peter Tóth a Juraj Kliment, rodným menom Koza, sudca. To je ten, čo mňa prenasleduje, čo už trestne som stíhaný. Ja už som obvinený za tohoto. Tak tu je, pozri sa. A toto je iba one, v kauze Zervanova knižka. Ale tu... No, a ja aj o tom písal, pán Tóth, tiež. Tuto, sudca Kliment. A sudca, to není on, ale tuto niekde písali, čak ja som to už niekde ukazoval, ja to nájdem za chvíľku. Bán, vidíš, bán zase. Tóth sa stretával s Klimentom, krstili knihu, písali, oni spolupracovali na písaní knihy, hej? No to o tej vražde, to je niečo iné, to není o tajných službách, to je o tej vražde tej študentky. Dobre, ale zase... Objavil nejaké nové každého prenasledujú a písal. Dobre, ale dneska je každý prenasledovaný, to sa len stretol s Kočnerom, hej? Možno už aj nasledujú doktore, ja neviem, hej? Vás určite sledujú, vás určite. Vy ste toxický, ja som... Len neviem, či riadna alebo paralelná tá služba. Paralelná, to bude to. Lebo jedine, čo tu je paralelné, paralelný vesmír, v ktorom žije pár ľudí na Slovensku, hej, títo všelijakí pochybní politici, aktivisti, všetko, možno aj novinári žijú v tom paralelnom vesmíre, ale vlastnú realitu vytvárajú, hej. No, čiže čítajme knihy Petra Tóta, hej, tam sa dozrieme viac, všetko je tam pravdivé, nie? Tak je to, samozrejme je to písané, aby sa to dalo čítať, čiže pútavo. No, a tam potom má ešte tú druhú knihu, Komando 52. Aj Komando 52. Tam už rozkrýva úplne ako činnosť tajnej služby. Komando 52. Áno, a on keď nastúpil potom oficiálne do tajnej služby, tak získal tam nejaké podklady a potom zase, keď už nenastúpil, už keď odišiel, tak zase napísal knihu. Aha, tu je, pozrite sa, mám zase, to. Tak to sa pozrite. To si môžu ľudia kúpiť, 11,39, ešte aj zľava, pozrite. A zľava 5%. Peter Tóth, najšpinavejšie operácie SIS. To sa nevedeli, vidíte to. A to je knihe. Špinavejšie. Takže
kúrnik, tento má bestsellery. Oh. Bežec, komando. A, viete, potom, keď... a keď kúpime spolu, ešte ušetríme 20, euro 17. Keď vlastne, takto píšete a stále dokola, tak potom sa vám môže stať, že sa do toho zosobníte sa. Áno. A vlastne si potom vy urobíte nejaké viete, komando. Viete, čo sa na ulici? Vy si vytvoríte svoje vlastné komando. Ja vám poviem. Lebo hlave a potom aj reálne. Ja som to zažil na vlastnej koži. Hej. No? Vtedy, ešte pred rokmi, bol Justin Topolský, aký čo tačil tie relácie, toto, na čo sa natáčal. A vždy, ak išiel policie, oslovali ľudia. A tak ho mali s familiou, že si tí, Justinko, toto. A v živote ich nestretol. A po rokoch teraz ja zistujem na svojich prípadoch. Ja idem policie, niekto ma stretne, a Martin a toto. A nepoznám to, on ma príklad vidí. Lebo z tej obrazovky, ak to nás vidíte, a sme vo vašich obývačkách, si nás tak sfamiliarizujú ľudia, sfamiliarizujú. Zase sa budem musieť oholiť. Áno, a nie, tak si nás priblížia tí ľudia, že si myslia, že sme s nimi kamaráti, ale nepoznáme ich, hej. Ale tým, že ja sledujú túto na obrazovkách dennodenne, ale ja proti tomu nič nemám, ako je to srandovné. Tak viete, niektorí novinári sú týkajú toto. Môže sa stať, že vlastne niektorí sú akože jedna veštica, hej. Napríklad, že teraz ako ona už vie. Áno. Vidíte, čítam článok od pani Todové, lebo ja ju čítavam. Ano. Na rozdiel ona mňa nečítava, lebo ja nepíšem. Aj my ju čítame. Ja ju čítam. A my ju aj milujeme. Aj nepriateľa musíte čítať, hej. A čítam a ona tam píše nejaký text a potom hovorí, no, pán Lipšic si myslí. Čiže ona musí vedieť, že do mysle mu vstupuje. Ona áno. Áno, viete, ano. Lebo on si myslí. Áno, ona to je to, čo Valček urobil s tým cudcom, že po 5 hodinách nevedela, jak to viete. Áno. No ja som to vydedukoval z jej otázok. Čiže ona vlastne má asi takú schopnosť nejakú, že ona vie, čo si ten druhý človek myslí. A napíše, no ten si myslel toto. Čiže ona vie, že už Lipšic si myslí. Dokonca ide tak ďaleko, že naposledy v nejakom takom... takom podcast sa to volá, alebo niečo podcast, také. Podcast, to je moderný názov, ja som nevedel, čo je podcast. Ale to je podcast, ale to je také, že tam, ano, že tam je hovorené slovo a podcast, tak ďalej. No a na záver toho podcastu hovorí, že sa pýta no. ten redaktor, že teda ako tento prípad celý dopadne no. a ona hovorí, Kočner dostane 12 rokov za zmenky a do živote za vraždu. Oh, kúrnik. Čiže už aj sudca, ona už to vie, ona vidí do hlavy tých ľudí. Toto. No to je krásne, to tam nájdete. Ona už je sudcu, ona môže aj sudcu. Alebo, keď iba predpokladá, že je veštica, tak ju budeme používať ako tú korytňačku, čo predpokladala zápasy, 12 zápasov uhádla na Majstrovstvách sveta. Alebo tá žabka, čo áno, áno. Takže Moniko, to dovu chytíme, zapáčaj si a chytíme a bude predpovedať budúcnosť. Lebo ona už vie, koľko dostane. Presne, ona vie všetko. A toto dá do toho podcastu, či ak sa to... Áno, dobre, to si nájdete tam, to je... Monička, ty budeš ešte naša. Ona vie, ona ja som videl jej potenciál. Už taksu vie, ona už vie taksu, koľko dostane, no hej. No, toto je, toto je. To veľa ľudí ešte nevie, takže pozor. Ale dáme telefonáty. Sú tam schopnosti nejaké. No, ale tu si pozri. Aj tí novinári, teraz vám ukážem toho smečka, ja som vám hovoril, ak ste prišli, že čo to je, lebo ja som nepoznal meno a nechcel sa mi predstaviť. Nie, meno, tu si pozrieme, bo včera urobila prečo také video na smečku. Pozri sa, doktor. Kúrnik, preber sa. Pichnite ho nejakou ihlou, alebo čím. Pozri sa, čo, nevidíme na obrazovke. Tu som mu dároval papriku. Papriku máš. A nič tam nevidím. Nerobí nič. Už som, my potom zaspíme, ja som otvoril papriku, už otvoril som papriku. Pozri sa, nič neukazuje. No dobre, tak ukazujem. A neukazuje nič. Teraz ukážeme to zo smečka, môžem? Tak ukážujem zo smečka, pán Ak. Áno, počúvam. Pán Flintstone, alebo nie, pán Vtáčik. Vtáčik. Ideme na tú, povedz sa, títo hluposti sa pýtajú, zhrňujú skreslené informácie a hanbia sa predstaviť. Špíny. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. Kradne materiály, neuvádza zdroje. Uvádza zdroje? Vodu vám kedy ukradla. Kriaka ukradla ona, ja som bol u Ústavy pamäti národa, ja som zverejnil celý spis Kriaka, oni tam neboli, bol som v záznamoch. Ukradli a jediný denník to necitoval, odkiaľ má moje údaje, hej? Aktuality ukradli kušikami, hej, a tak ďalej. Proste, ale 5 rokov ju nepísali, neexistoval pre nich, hej. Pravá ruka, čistiť pre počiatka, hej. No, nikto necituje. Vy citujete? Ja som vás ešte, chvála Bohu, nikdy citovať nemusel. No, to, chvála Bohu, si odkaz ste. Povedzte aspoň svoje meno a rozvidíme sa dobrom. Nebudem po vás kričať, že jak sa voláte? Viete, vám sa nemusím legitimovať. Nie, ale však moje meno poznáte, Martin Daňo. A ja sa pýtam vás ako kolegyne, že aké je vaše meno, keď hovoríte, že nemusíte ma citovať, lebo aj Todová hovorila, že som vypustený, bol na vychádzku. Nie, budem domáci spravodajstvo, to vám musí stačiť. A odkiaľ?
Z denníka SME. Oh, jasné, lebo však to už ste stihli s pánom Valčekom, čo strihate veci. A kto strihate videa vlastne, keď nie on? Vy? On nič nevystrihol, čo tam nebolo podstatné. Bolo. Ja vám ukážem, pošlem vám. Povedz si mi e-mailovú adresu. Nepoviem vám, keď tak si to nevíte. Tak na pána Valčeka. Až ako pozriem na smiešku a zájdem za sekundu, stačí jedna fotka a pokáži mi vaše meno. Že to je trápne, keď neviete sa predstaviť, lebo ja sa viem predstaviť. No, dobre, majte sa. No, tak sa ja predstavím. Tu čítame zvuk, musím kázať, dosynchronizujem zvuk, sekundu. Pije. Sekunda, teraz sekunda. No, zvuk je OK. Takže tu píšu, hej, pánovi nesieli zvuku, že je zvuk opravený, ale presne aj tu ľudia píšu, že Moničke uteká moč, uniká moč, toto, to sú zrandy, hej. No a toto, tu píšu o vešticiach, one. Tak máte prečo... uniky, tam píše, že uniko, áno, tu unik a moč, uniká, kde to bolo? Všetko uniká. Všetko, tu dneska uniká, všetko, aj zdravý rozum už uniká. No. Presne tu budú peniť. Potom prečítame nejaké, ja vyberiem také pár komentov. No. Ale daj telefonáty teraz. Dáme telefonáty, ale ešte posledná scéna. Tu je Slintoš, lebo keď sme boli pripravili, že jak Šanta vysvetľuje Slintoš, ešte toto iba o Slintošovi, lebo to som chcel na začiatku, tak iba aby sme dopovedali a ja idem pripraviť telefon. Obnovíme všetky dohy, odhodíme. ...dovali tou otázkou Slina Slintoš. Myslím, že nemôžeme dať na nejaké všeobecne známe alebo bulvárne informácie. Každá skutočnosť v trestnom konaní musí byť overená nejakým dôkazom. A samozrejme, pokiaľ z určitých dôkazov takéto pojmy vyplynú, musíme s týmito pojmami narábať ako s pojmami známymi alebo neznámymi. Preto som kladol túto otázku na jediný vykonávaný dôkaz v dnešnom pojednávaní, a to bol výsluh obžalovaného Ruska. Nijak inak sa tento pojem zatiaľ overiť nedá. Môžeme teda očakávať, že neskôr predložíte napríklad SMS-kovú komunikáciu, kde je takýto výraz použitý? Čo ste tým sledovali? Vaša otázka má rácio, ale je hodne predčasná. Toto je taká posledná scénka, dáme si telefonáty. Ja len to chcel ukázať, že tu vlastne vznikla tá Šintoš, to bolo v prvom dni, potom vás sa pýtali, vy ste priznali, že je to pán Rusko, ne, alebo na niečo tam také ste povedali, ale pekne sa ospravedlnili, prepáč. Tak sme ako do toho, lebo oni si mysleli, že nebude sa... Prepáčte, ja mu vykám. Aha, prepáčte, takto. No. Že to, že tak, ale tak... Ty nebudeš urazený vás chyde, keď ole... No. Môže dať. On má ako... Ne, iba keď na čo my myslíme. Ale zatiaľ nič. Jo, volám Vásky, Menteov, volám Menteová. Toto, ako doktor každý, u nás je každý doktor. No. A vy ste originál tiež, doktor, ne? Vlastne vy ste, vy ste doktor kontrarozviedčík, tak? Nie, ja som doktor práva, medzinárodného práva. Dobre. Mám doktora na Univerzite Komenského. No, tak to nie sú také Sladkovičovo. To už je niečo úplne. To nie je jak Sladkovičovo. No daj tam oni. No ideme sa trochu oživiť vaše telefonátmi a končíme. Pár oni. Ku veci, ne k veci, ako prípadu, hej, tak, bežné veci, čo chcete, pána. Tak daj telefonáty a čo... Počkaj, je telefónne číslo. Počkaj, myslím, bo som tu nebol. Vlastne to. 0233 32 90, počkaj. Ale... Vydrž, telefóna, tu je to. Skontroluj, či... Tak. A skontroluj, či... 30 sekúnd je posun, čiže až teraz vidia číslo, 30 sekúnd až budú môcť vidieť, vieš. No, tak no, pána, také voľný program, nie? No, nechceli sme vás veľmi zaťažovať, lebo už tu ho dostať bol problém, hej? To lebo, už netreba. Lebo, teraz mi to bude toľko ľudí vyčítať, že ale prestaňte, v takomto tričku vás môžu ja pochváliť, poďte sa. A spravil si teraz Clinton. Veľkú chybu, si spravil veľkú. Médiá ti už nebudú naklonené, tak keby doteraz boli. Už potom to mi nebudú naklonené a ja spokojne môžem kopať záhradku, lebo už nebudú chcieť odo mňa nič. Po tejto relácii, nikto nič. Alebo Monika Todová nech zavolá, možno je toto nevysvetlite. Monika Todová sa môže pýtať na všetko. Aj odpoveď dostane na všetko. Takže môžete ešte hlášiť, skontrolujte, či to funguje. Takže už budeme ako v zlý v očiach médií, lebo som navštívil vašu nekorektnú show. Máte ešte také spomienky, také príbehy z mladosti, ešte čo ste boli tam? No, tak to sú rôzne. To si necháme, postupne prebereme bežcov a kto jak kam beží. No. 33, 32. Teraz sme dlho netelefonovali, niekedy nám vypadne, viete ako, ne? No skúsim.
že či zasvoní. Pozveme tu, či sú nejaké otázky. To ja volám, nie? Hej, to som ja. Dobre, takže zvoní telefón. Nikto nemá odvahu zavolať, ako prestaňte. 02-33-32. Šantivec. Daj čat na... Odkazať, že nech si pozrie Facebookové správy. To. Ďakujem, niekto mi píše, že si mám pozrieť. Ale mám vypnutý telefon, takže potom live si pozriem. Určite si pozriem. Nejaký Cigler mi píše. Dodova neozvala. Tam ďalej musím dopredu. Autorizovať najprv. No, takže také, sú tam nejaké odkazy. Ja si to potom pozriem, že... Tak, autorizujeme, opíšu taký update. No, zavolajte niekto, kto chce zavolať, lebo no, potom toto je jediná naša možnosť. Musíme si dať prestávku, potom neviem, kedy zase v tom lese to je také blúdenie, takže ako neviem. Ne, my musíme, jak Osama bin Laden, my budeme migrovať. Zmeniť raz toto v lese, áno, raz inde. To nejako zmeniť. My budeme migrovať. No tam niečo, že horí Riťka Kočnerovi, počkajte. Čo hlavne. Iba musím potvrdiť. Nemal by niekto navrhnúť skúsim, to domov za svetka. Ona všetko vie. Aha, zloží prísahu, krivej výpoveď. Toto má také... to nebudem čítať, čo má rada. Pekne prajem klobúk dole pred vami páni. Čiže no. Klobúk dole. Ja to mám takého starého priateľa, tu už máme kamaráta, live chat. Staršieho pána. Ano. A ten mi hovorí vždycky, že hlavu nemáme iba na nosenie klobúkov. Áno. Takže niektorí ľudia asi len na nosenie klobúkov majú. Takže, ale dobrý ste klobúk včera mali, ak sme sa stretli. Týmto pádom pozdravujem papagája. Hlava nie je len na nosenie klobúkom. Vidno tu čety, či nevidno tu čety, doktor? Tak vidie, že snažím sa to čítať. Áno, počkajte, ja vám to môžem zväčšiť ešte, lebo vy už tak, keď máte, dáme to takto väčšie. A tuto má... Rudy má aj spať už, tuto píšu. Áno, prečo sa do trvásky. Prepustíme už ho. Počkajte, iba toto zväčším, dáme väčšie písmo. Tam píše, počkajte, Bin Laden, to dva nezavolá, lebo už vie dopredu odpoveď. Tu už tam, keď tam nájdeme. Zdravím všetkých troch, toto. Bo všimne dobrý vojak Švejk, áno, v úvode bolo pľuvátko. Tam bolo To musíme pozrieť, áno. Dobrý vojak Švejk, tam bolo pľuvátko. Tak. Todova sa oblieka ako jehoviska, bo židovka, že to... Ďakujeme. Media sú v rukách kabalov, deep state a tak ďalej. Pana Aga, rešpektujem svoj mač, akože veľmi. Todova to, čo je to učeb... mač? Akože veľmi rešpektuje vás. Aha, veľmi ako. No. Nie, že som mačo. Židovskej synozickej obce je Todova. Vy ste v tej angličine. Rudko, na zdravie, tá kávička. Ukáž, ako kávu piješ, čo piješ. Kurrik, ale slabá káva, keď takto... Nech je Trump, či čo? Ne, že na Slovensku udial rozhovor, tak toto je sen, hej, že sme nás tu dotiahli. Bežec je na dlhé trate, ale s prekážkami. Áno. No. Krakov či Kriakov. Daňu nás boli zvyknutí, slovenskému národu net pomoci, hej. Hajl Vasky, toto teda pozdravujú. To je masný vlas, počkajte, hey, tam je, že to je Vasky, alebo to je ten masný, že masný vlas niekto. Počkajte, niekto pripísal, tak to spadlo dole, počkajte. Aha. Musk, Rudio, Greči, Vasky hovor. No. Ale fľašku si dala, poslouchej Todova, chcíte niečo napsať hezkého do komentáře na YouTube pod tvoje videá a áno. Nejde to. No áno, lebo Todova blokuje komentáre. No. Tak o čom sú tieto médiá, keď blokujú? Vy neblokujete, pozerám, že všetko tam je, aj na mňa tam špiňa. Aktuality blokujú komentáre, Denní Gen blokuje komentáre. Nech si napíše, kto čo chce. Lebo oni povedia, lebo to sú nenávistné komentáre. Ale prečo, veď ľudia, keď majú taký názor na mňa, nech to tam napíšu. Áno, ale nenávistné možno na Todovu, hej? Na nenávistné na Valčeka, hej? Nechcú mať len tie pozitívne. Lebo oni budujú nenávisť, nie, doktor? No. Áno, tak poďme. Dobrý večer, každý večer. Či je obed, čiže obed. Kúrnik, obed, pardon. Pri telefóne. Áno. Ja len som sa trošičku tak pozerám sa na vás live, som v Českej republike. Áno. A trošku som zarazený, že nikto vám nevolá. No tak teraz sme zapli telefón ešte len, viete, ono to... Lebo sa boja, že majú odpočúvať telefón. Sú, takto, ľudia sú v práci ešte, áno. Viete. Keď sme robili večer, je to iné, hej. No, už ľudia pracujú. No, áno. A odkiaľ ste? Ja som z Humenného. Z rodného mesta, no. Vidíte. Tak sme tu dotiahli pána Aga a nikto nevolá. Takže nie u vás záujem. Ale ja nie. No tak cez je, keby sme večer... Večer bude, nie. Len ja bohužiaľ musím niečo ísť riešiť, takže mohol som iba cez obed. Ale kľudne sa opýtajte. Druhý host je iba v relácii.
Kučerenková bola a teraz pán Ak. Toto bude na 100 000 videní, to vám garantujem, do 3-4 dní. No. To... V podstate otázky nemám žiadne, ale chcem vás pozdraviť všetkých. No, dobre, ďakujeme. Dobre, a hlavne pán Martin, sledujem vás od začiatku. No. Ďakujeme. Za mňa všetko super. No. Som zvedavý, aká táto celá komédia dokonca. Tak aj my máme chyby, aj klady, aj zápory. Bez si všetko. Každý. No. Super. Ďakujeme. Tak, díky za zavolanie. Teda. Takisto pozdravím. Ešte počkáme, Monika Todová možno odvahu naberá. No. Keď nesedí na klíne pána Kostolného, lebo aj to sa môže stať, že sedí na klíne. No. Vieš, pamätáš si, ty si to natočil, že sedí na klíne. Klín to je akože klín? Na klíne, ako na klíne, ale na... Áno, aby som vedel. On mal klín ako pánvu a nasedila na jeho klíne, ako na rozkroku mu sedela. To je aký niekto zbiera. Jablka do klína si dáva. Koluje taká legenda. To je čechizmus, podľa mňa. Koluje taká legenda o Monike Todovej. Preto hovorím to, lebo my nechceme klebety hovoriť. Jak ty hovoríš, my nechceme konšpirácie. Len ona sa k tomu nikdy nevyjadrila. Áno, myslím, že si pravdy. Že manžel išiel hľadať Moniku Todovú, ktorá sa nevracala z práce. Tak išiel do redakcie prvé. Otvorí dvere, tam sa písala titulka a ona sedela na klíne pána Kostolného, ako v rozkroku. Hej? Ako na nohách. Na nohách. Lebo to není, klín není podľa mňa spisovné. Hej. A nikdy sa k tomu nevyjadrila, či to bola pravda, alebo nebola. A ona povedala, marš domov, na čo mi tu chodíš? A on išiel robíme domov. Uzavierku. Áno, uzavierku robia, že musia... Uzavierku Áno. Niečo otvoríte, niečo sa zavrie, pozor. Áno. Ó, dobrý večer, každý večer. A deniek, dobrý obed. Dobrý, zdravím. Pozdravujeme. Počúvajte však tie mainstreamové médiá, si myslím, že prečo tam utrujú tie komentáre. Preto, lebo oni chcú ich pravdu ukázať ľuďom, že ako keby ten ich názor, ktorý oni tie mainstreamové médiá rozširujú, ako keby bol väčšinový. Áno. Tým to nikto nežere. Áno. Je ich keci. A preto to musia všetko blokovať a píšu si komentáre samé, ano. Aby keď niekto, keď si ten komentár, keď si ten, tú stránku, povedzme, Mečko alebo Denník Jen otvorí, tak si myslí, že preboha, tuto sa píšu takéto veci a dokonca aj komentáre sú v tom duchu. Tak potom s tým človekom, ktorý si to číta, si myslí, že ten človek, že s ním je niečo v poriadku, ano. Ale že všetci ostatní to tak myslí. Áno. V spoločnosti tých, ktorí to čítajú, je 5 miliónov a tí, ktorí to píšu, je možno nejakých 20. Áno, a oni chcú imputovať... Rozumieš, že tu máš 20 ľudí, ktorí diktuje mienku celému Slovensku. Áno. A oni chcú imputovať... To znamená, že preto je dôležité, aby skrátka sa táto mediálna scéna otvorila novým ľuďom a nie stále to utotvára. Presne. No, to, čo oni chcú, aby prezala väčšina obyvateľstva, hej? Cez titulky, dobre, cez my toto. Dobre, ale my sa musíme pohnúť trošku ďalej, lebo my toto už točíme už kľúko. No, ale však... To je tvrdá práca. My musíme ísť trochu ďalej. Nie, môžeš sa ešte zaobávať s mainstreamovými mediami, koľko ešte rok. No. Ale to nás ďalej nepozrieme. Myslím, že si to uvedomí, ja teraz minule som stretol pánu Žika, pozdravujem, aj on vás pozdravuje vo vlaku. Áno. A hovorí, takže takto to už, ako, že tam vidíš, že tá nemáme tých ľudí za sebou. Áno. Len ide o to, že my musíme najprv prísť to alternatívou, kvôli tomu, že pokiaľ tú alternatívu k ekonomickému systému nebudeš mať, tak to ani nikto nebude nasledovať, lebo tým ľuďom musíme niečo ponúknuť. Pokiaľ im nemáme čo ponúknuť, pokiaľ im budeme len hovoriť, že čo je všetko zlé, tak to oni vedia aj sami. To už nie je nejaká novinka. Áno, super. Áno, tak to, pracujeme na to. No, presne, hej, no, ukázať niečo iné. Nepracujeme. No. To je najväčší problém, že práve na tom sa nepracuje. Na tom, čo by sa malo pracovať. Tak v rámci možnosti, na rozdiel od nich, čo majú milióny a dotovaní sú miliónmi, my máme... obmedzený rozpočet, obmedzené možnosti, aj preto... Samozrejme, no, že ale dobre, ale my máme obrovskú výhodu, že nás je veľa. No. Rozumieš, my máme niekoľkonásobne toho času, čo majú oni, kvôli tomu, že nás je veľa, na rozdiel od tých pár idiotov, ktorí sa stále sami seba pozývajú do televízie. Minule som tiež videl, že... Sami seba pozývajú. ...šímečku luftujú, však to je už doslova, že až nedôveryhodné, keď stále toho istého človeka si pozývajú do tej televízie, ako čo im už jedete, to spadne majú iného blbca v autobuse.
No, pozrite sa, mňa nepozvú nikdy. Nikdy, nikdy. Ja neexistujem pre nich. Toto je smiešné, že a 7 rokov... Po dnešku už asi aj ja nebudem existovať. No. Takže to... No. Ale no. Sami seba pozvú. To není až taký problém. Kto doba pozrie Bránika, Bránik toto, naopak, hej, to... Proste, zájom si robia PR. Ja si myslím, že u teba je to presne to isté ako u väčšiny ľudí, no. Že teba si pozývali do talk show, keď si im vyhovoval, keď si začal riešiť politikov, tak sa prestali pozývať. No. Presne takisto to bolo aj s Harabínom a so všetkými tými ľudí. No. Basky to isté. Basky bol jaký star 98 a pozrieť, kde je teraz. No. Veď to je ako normálny spôsob, ako oni sami zo sebou za to odchádzajú. A my by sme ich s tomto nemali kopírovať, my by sme mali práve do druhého spolu. Aj keď s niekým nesúhlasím, aj keď my spolu nesúhlasíme, my dvaja teraz konkrétne, alebo niekto druhý nesúhlasí, povedzme s Inkou Vojnou, alebo čo, to neznamená, že ich budeme skrátka stále akože napádať. Rozumiem, tak nechrúžia tú vec, to je ich problém. No. Tak, dobre, ďakujeme. Dobre, tak ďakujeme. Nič na pána Aga nemáte? Ja nemám nič. Dobre. Ďakujem pekne, že ste zavolali. Tak počkáme, či ešte niekto zavolá, lebo... Pozrieme nejaké SMS-ky. Takže... O ničom, ako nie, že úvodzovka o ničom, že proste no. Ľudia ne... Ale pochopili sme to. Áno, ale my kľudne... Ale robíme len to, čo vieme, nemôžeme. No, väčšine nezavolanie. Pozrite tam tie SMS-ky ešte. Áno, tie správy, počkajte, pozrieme. Ja aj tu zapýta niekto, že či viete povedať, či poznáte pána Nicholsona. Vyhoďte to, nevidím to, viete to tam vyhodiť? Počkajte. Tak ne, netreba, ja si to pozriem. A toto je to. Počkajte, toto roztiahneme. Počkajte, toto ťahám niečo iné. Aj toto musí dať vyššie, no toto už tu bude. No. Čo to píšu? Ja, tam je pánák. Tu je. To je otázka. Viete sa vyjadriť k pánovi Nicholsonovi? Máte z ním nejakú osobnú skúsenosť? Osobnú skúsenosť s ním nemám. No. Čo o ňom viem je, že tak agenti vedia, kto je agent, no. Hej, no. To je vždy dokola agenta. No. Podľa mojich informácií on bol agentom ani nie americkým, ano. Teda americkým, asi nejaká tam je nejaká kanadská ano. Jazdná policia, alebo niečo kúrnik. Také, takže tam asi na koni jazdil, ano. Potom ano. Prišiel sem jazdiť. Neuveriteľné. No, dobrý večer, také. Dobrý deň teda, pardon, ja už som popletený. Doktor, poď. No. Dobrý večer, dobrý deň teda. Haló? No, počúvame. Počujeme tu ste, sa. Takže tak, obed je 13.40, áno, môžete hovoriť. Áno, ďakujem pekne. Pozdravujem jednoducho vtáčika. Ďakujem. No. Áno, presne tak. Sedíme s Jarinom. Asi ako všetci traja ste dobrí. No, ďakujeme. V rámci možností, na kolene, zmeškaním. Na kolene sme to zmeškali a ale... dostal som info, že už teraz ma bude nenávidieť po Slovenska. No, takže uvidíme. Ale pre mňa je druhá polovička dôležitá. No. Tí, čo mi veria. No. Ďakujem pekne. Maj... Dobre, pozdravujem papagajov. Pozdravujem vás, taký držte. Dobre, niekto medzi tým volal. Niekto medzi tým ešte za chvíľu zavolal. Môžete volať teraz, čo zložil. Tam to 30 sekúnd máme posun, viete. Čiže zatiaľ ešte pozrieme, čo tu. Poprosím pána Aga, čo si myslí o tom, že Markýza ako účastník konania reportážami ovplyvňuje verejnú mienku. No tak k tomu sme sa vyjadovali už predtým. To sa vlastne opakuje ako v roku 98, ano. Kedy ona vysielala a neustále a demonstrácie a všetko to, čo bolo proti nám. Nakoniec to skončilo tak, že sme sa dohodli. Dúfam, že aj toto skončí tak, že sa dohodneme. Ano. Že proste obidve strany pochopia, že najlepšia je dohoda. No tak keby sa to podarilo, možno sa zmenia majitelia Markýzy, možno ako príde niekto, kto... bude ano. Prístupný na dohodu, šepká sa, že by sa mala Markýza predať, tak uvidíme, ako to dopadne. Áno, že píše ten bohatý dajaký, teraz som čítal, to má zobrať a tak ďalej. Šiech a tak ďalej. A možno, že bude sa chce dohodnúť, tak neviem. Ja, viete, ako, možno je všetko. No, ja nechcem tu hovoriť ako priamo k tomu prípadu, ale počkajte. Áno, dobrý deň, Daňo Martin, doktor Ak a doktor Vasky. Zdravím, no hovorím, že musím zavolať, lebo musím toho Vaského trochu prebrať. Ano. A viem, že keď ja zavolám, tak sa prebrať. A není tu akurát Vasky. Išiel sa preberať. Vásky! No. Počujem vás, zavolaj za sekundu. Za 10 minút, za 3 minúty zavolaj. Išiel sa dobrý preberať. Večer, dobrý deň, každý deň. Dobrý deň, pri telefóne Monika Todová. Monička! Dobrý, pozdravujeme. Mám otázočku pre pána. Áno. Krásny hlások máte, no hovorte. Zdravím vás, pani Jano, umenné. No. Takže klamu vás.
pani Todová by chcela klásť otázky len na... Dobre, dobre. Na, aj to len také, ktoré nemajú ani hlavu, ani petu. No. No a ešte ich musí mať aj schválené predtým. Áno. Pozor, to je, musí byť schválené, ano. Čo ona chce pýtať. No. Takže nestihli to schváliť. No. Ešte povedia, že s Humennom mám, a ja agentom mám Humennom povedia, že sami Humenné volá. To máte dohodnuté, no. Vidíte, to vidím, čo sme dohodnuté. No. Čo ešte, povedzte, povedzte. Neviem, Monika nemá náhodou nejaký papierik, z ktorého číta otázky? Nie, nemá, tak ona si zase má schopnosť pamätať, ako no. Každý má nejakú schopnosť. Keď robila tú diplomovú prácu, tak trošku sa ako naučila. No, no. Že, ja aj tú diplomovú to takú komplikovanú. Memorovať vlastne tie veci, tú zložitú diplomovú, ktorú robila. Investigatívnych novinárov, alebo niečo v tom duchu. No. Ja aj toto je. Toto takže je. Nepotrebuje čítať. Ona nepotrebuje. Ona ako, to, čo má nainštruované, to sa... Kandidovať za prezidentku. No. Ó, oh, Monika Todová, to by vyhrala. Aha. Ešte pred Čapotovou. Hm. Jaj. Dobre. Niečo spomenúť, že rozprávali ste o tom, že šírite nenávisť a tak ďalej, hej. No kto šíri nenávisť? Veď vás ľudia buď berú a sledujú. Alebo neberú. Alebo neberú a proste nezaoberajú sa vami. Tým pádom to nemusia sledovať. No, tým pádom to nemusia sledovať a majú pokojný spánok. No, takže vlastne... Pravdepodobne pán Daňo nechce tých, aby to sledovali, ktorí to nechcú sledovať. Ako... Ano, a čak keď sa šidili klamstvo a hluposti, to nebude sledovať nikto. Hej? No, proste, alebo robili niečo zlé. Proste. Len im prekáža, že sa zverejňujú väčšinou pravdivé veci. A to im prekáža, preto bojujú, preto trestné oznámenia dávajú, hej. Nie pre obsah, ale preto, že sa cítia byť poškodení, že poviete, že to je hlupák, alebo to... No. Tak musíte zmierniť retoriku. No. Vásky! Ne, to. No, fajč. No, dobre, všetko? No, som to, že vlastne vás, vy máte ľudí, ktorí vás berú, nadnesené povedané milujú, ano. A ľudí, ktorí vás... No, tak to všetci. Vás, ale že nemáte ľudí, ktorí vás nenávidia. No. Á, tak sú také, nebojte sa. Chodite sa, lepšie sa opýtať. Malicko, ale v... Ešte vydrž 5 minút. Cigaretu som musel vypáčiť, lebo... Prečo ich nezatvárajú za šírenie nenávistí? No. Veď oni majú nejakých ľudí, ktorí ich milujú, no. Ale majú spustu ľudí, ktorí ich nenávidia. No. A to je... Ale šírenie nenávistí nie... tresty stíhateľné. No, je to len blbosť. Áno, no. Je to blbosť. No. Ale oni takýmito blbosťami idú útočiť na tých, ktorí hľadajú pravdu a ktorí šíria pravdu. Hej. No, však to... Volá niekto, tak zložil zase. No. No, tak to není definované, čo je nenávisné. Áno. No. Dobre, super. Ďakujeme. Tak ďakujem za názor. Ešte počkáme, ešte niekto volá to ďalší. Majte sa. Dobre, ďakujeme. Tu niekto. Zavolám naspäť, bo vidím, že volá aj na mobil, aj tu, také 043. A o tom iných Tichosunovi ste hovorili? Že agenti ja agentom... Ja viem, že nejakej jazdnej policie bol agentom, nejakej kanadskej. Je tam niečo také? Dobrý, vy ste vysielali to takže tak? Služba. Asi, neviem. Áno, ja som volal to takže tak. Voláte vy aj na mobil, my aj tu do telefónu. No, hovorte, čo? Dobrý deň, prajem. Dobrý. No, tu na gety bol zo Žilinského kraju. Ahoj, doktor. No. Ja som chcel len toľko povedať. Ja by ste žuvali, no. Ľudí už nezaujímajú tieto divadelné hry a títo prestitúti novinársky. Preto to vidíme sami, aká je to tunak situácia. Tu najväčšiu hnusnú krv robia práve že tí novinári. Ano. To je môj názor na tak. Toto. Áno, správne. Šíria klamstva. Tak. No, ďakujeme. Tie pravé informácie. No. A nenechajú to hovoriť. Toto sa mi na nich nepáči. No. Tak. Chceli sme to tam ukázať, že ako to funguje. Aby ľudia trochu začali rozmýšľať. Veľké upratovanie, aby sa tento systém napravil. Podľa mňa. Robíme na tom. A mienky a tak, no. Takéto veci šíria. Nie, myslíme si. Áno. Dobre, všetko? Myslíme. Ďakujeme pekne. Čau. Ďakujem. Podobí. Tak ešte, keď niekto si zavolá. Vidíte. Chce to byť také pomalšie, viete, večer, keď už niekto sedí pri telefóne, toto v práci, ja si nechcem sa bojať voľať z práce. Prosím pána Aga, názor, či si myslíte, že Kočner je čestný človek?
Tak všetci sme čestní. On si myslí, že je, no tak, vy si myslíte, že nie je. Zakiaľ sa neukáže niečo nečestné, tak... Veľce sympatický pán, taký strandista pasuje do partie. Pán Ak, príďte ešte niekedy do relácie. Ešte jedna otázka. No. Videli ste fotku Todovej... V rysi modrých bermuda, to som nevidel. Skúste nám to poslať, lebo to ja, som nevidel. Ja to tu niekde mám odložené. Počkaj, to stojí za to. Na večer by si... To je asi z dovolenky a potom už sme, prišla, už bola pripravená. My to máme niekde odložené. Počkajte. Niekde som to do relácie dával. Určite už mi nebude dávať otázky po dnešnom dni. Alebo myslíte, že ešte sa ma bude pýtať? Tu si môžeme pozrieť fotku. Čiže vlastne ste ma zachránili. Ako, no. Tu je napríklad, tu je Kostolný, to som minule zverejňoval. Tu je pán Kostolný a tu je Monička. A tu je vlastne všetci sú. Preto vidíš, tu aj Závodský, koho si volá do relácie, Len Lipšica, Pálu a tak ďalej. Mňa nezavolá nikdy, teba nezavolá, vás nezavolá. To je námestie Slovenského národného povstania. Áno, však na protestoch. To chcú zmeniť, neviem, že už to chcú rozdeliť, už tam budú dve nejaké námestia. Áno, Šimečka, to je Todová, hej, to je všetko dookola, tá istá partia roky. Revolúcie chcú z toho urobiť, alebo niečo také, no. Ako, ale polovičku. Aha. A polka bude. Ja viem, lebo Matovič rezervoval na meste SNP. Tak keď to rozdelia, tak vy naľavo a my napravo. Aha, dobrý deň, každý deň. Takže tak, naživo. Haló? Dobrý deň, prajem. Ja už, keď hovoríte o tých klamstvách, že ľudia všelijaký klamú, pán Ak, vám už pustili ten záznam, čo boli za Kočnerom, títo dvaja v base? To je super tajný záznam. To, čo sa vyvolí, čo v kukle nám doniesli. Viete, ako my to pustili, ano? Ale oni tie sú agenti, čiže to prísne tajné zatiaľ. Keď to odtajňa, tak... Lesber, chcem sa vyjadriť k tomu divadlu a divadelnej scéne, ktorá je na slovenskej politickej scéne. Ano. Tak my sme ako diváci, herci, novinári, to sú politici, ano. A teda novinári. Áno. A na vlastné oči a uši počujeme, aké divadlo hrá opozícia s koalíciou. Proste ja veľmi rád by som vedel, kto je tým režisérom tohto všetkého. No, tak... By som rád vedel, keby pán Ak povedal, že kto toto všetko režíruje, aj hlavne na Slovensku. Áno. Pretože oni hrajú veľmi dobré divadlo. Lebo divadlo musí byť presvedčivé. Na najťažšej pozícii je podľa mňa Danko s Ficom, lebo tí Bruseli vyprávajú ináč a doma rozprávajú zase ináč. Proste sú veľmi zložité situácii. No. No ináč Martin, občas sa ti snažím dovolať, ale sa to nedá. Ty skutočne lajkovo vedel demokracie, slobody a drž sa aj z lásky. Majte sa pekne. Ďakujem. Takže kto to režíruje? Ja si myslím, že už... Dnes je globálny svet, takže asi nejakí globalisti, alebo ako by sme ich nazvali, že už to není tento iba územie Slovenska, ale už je to nejaká globálna taktika. A toto je, čo Donald Trump ide bojovať proti týmto globalistom, pretože oni chcú zničiť národné štáty. No a toto sa deje tu, to sa deje všade. Všade. Trošku, Orbán sa trošku drží, ten ešte, no. Áno, a teraz to už začína, už Salvini, teraz Angličania už idú z toho globálneho kolotoču von, všetci sa už zobúzajú. Pozrite sa, Angličania vždy cítili, keď sa blíži vojna. No. Oni historicky, keď si to naštudujete, tak vždy vycúvali pred vojnou. Nejakým spôsobom. Takže dúfajme, že to nie je pravda. Tak ale už sa ale tu zobudza, Európa sa zobudza, takže globalisti končia. No počkaj. To sú tie plavky? Počkajte. To nie je ich prípadu, ale musím vám to ukázať, lebo to sa na to dotazujú. No to sme raz robili relácie, to bol Silvester 2018, hej, zase sme relácie, takže tak. Vy neviete, ale ja som videl nejaké veci, čo možno ani k vám sa nedostali. Sekundu ešte zdvihneme, áno. Takže tak, naživo. Áno, dobrý deň. Dobrý. Môžem dať otázku pánovi Jakovi? Nech sa páči. Pokladáte za náhodu, že Kočner a Rusko sú obidvaja obvinení kvôli zmenkám a rovnako úplne náhodou obidvaja sú obvinení z objednávky vraždy?
stalo sa už niečo také, čo by ste si pamätali, že z rovnakých trestných činov sú obvinení? Takto, oni nie sú z rovnakých, hej, ale ako v obidvoch prípadoch sa jedná objednávka vraždy a zmenky sú spoločné teda, no. Ja som sa historicky nestretol náhoda. S niečím, nejakým takým som sa ešte nestretol, to znamená, a náhody nie sú. Čiže ja si myslím, že náhody neexistujú. Náhoda je, keď si, ja som si hodil to kockou a náhodne mi padla tá dobrá strana. Hej, tak to je náhoda, ale ostatné veci asi nie sú náhodné. Ano. Tak. Ja áno, v rovnakom čase, nehovorím, že z jedného, z objednávky jednej vraždy, ale z dvoch vraždy. Ono to prišlo postupne, ono to nebolo naraz, najprv bol pán Rusko. Áno, ja to sledujem, ale mi sa to zdá nenormálne. Skúste si urobiť svoj názor, lebo ešte ľudia sú dosť inteligentní, aby si vedeli urobiť sami svoj sebe názor, si, nie to, čo vám niekto vnúcuje. Sami v sebe nájsť, že čo je pravdepodobné. No? Ďakujem za telefonát. Dovidenia. Ďakujeme. No, a toto iba si pozrieť, to sme boli v relácii v show, takže tak. Máte zvuk? Počkaj. A toto si fotil? Áno, alebo čo? Tu sme hľadali. Toto boli tele skúsa. A tu je Monika Todová. Počkaj, ukážeme. Na život, takže tak. Počkaj, toto ešte iba. Dobrý deň. Dobrý. Áno. Dobrý. Znamená fanúšky vám volajú. Áno, hovorte. Môžem sa pozvať aj ja. Pravda, ano. Že aj vy? Jula pri telefóne. Začníme bojovať. Prestaňme čítať tie noviny. No. Nebudú mať náklad, my budeme múdrejší. No. Presne tak, to je dobré. Ale oni peniaze dostanú, aj keď nebudú mať náklad, to je ten problém. Ale aspoň my budeme múdrejší. My budeme múdrejší, to je pravda. Ďakujem. Ale zase, keď chcete mať prehľad, musíte čítať aj nepriateľa. To je dobrý nápad. Ďakujeme pekne. Robte to ďalej. Ďakujeme. Aj toto je. Áno, nebudú mať náklad a my budeme múdrejší. Áno. Ale peniaze budú chodiť. Oni peniaze im budú chodiť, aké nebudú mať náklad. Nie, to nie je o peniaze, ale my budeme múdrejší, o to ide. Nech im poďa milióny, ale my budeme múdrejší. Denník N denne vyjde 20 000 vytlačkov. To je menej, jak tu osledujú toto video. Majú menší náklad. No včera len upútavka išla nejakých 14 000 alebo koľko, hej, videní. Áno, dobrý večer, alebo dobrý deň teda, pardon. Takže tak na živo. Zdravím. Pozdravujem Rutka, pána Ága. Ďakujem. Čo si robil video o nožičkách. Volala som pred chvíľou, len hovorí, že chcela som ťa prebrať, Ruda, trošku, že vedela som, že keď ja zavolám, tak to preberieš. A dobre videjko spravil, nie o tebe. No ale treba... Dobre, veľmi dobre. Ľudia ešte chcú pozerať tvoje nožičky. Že prídeš k Rudovi a natočí v živom prenose, jak urobíš... Otáčanie tých nožičk. Ja som mu napísala, že keď sa to naučím, tak ja osobne... Tak naučíš, ty to už vieš. Ty to už vieš. Kúri, toto musíme ešte prevychovať. Ty to už vieš. Ty to už vieš. Nie, naučím, ty to už vieš, ty to len chceš dokonaliť. No tak nie, ona... aby to mohla byť aj ja v Guinnessovej knihe rekordov. No, vy to robíte podvedome a on vás vlastne zachytil. Ano. Podvedome ste otočili tie nožičky. Vy neotáčate len tak nožičky. Hej. Vy ste ich otočili podvedome a pán Vásky vás chytil. To nebolo simulované. Áno, nebolo to akože simulované. Ten záber, čo dal na konci, to bolo iba s kamarátkou. Keď kamarátka nám dala záber s tými nohami, lebo on sa hanbí. My musíme jej stud dať preč, aby vedela pre verejnosť. Otočiť tie nožičky. Áno. Poďte sa, ľudia vedia všeličo možné vytačať, takže kľudne. Víš, Monika to dáva aj bez hamby. Tá sa opýta aj hlúposť bez následkov. Áno. Ale ja ešte som chcela doplniť, že ako dopadol ten valček, čo tiež máme na kamere zachytené, keď sa Ruska pýtal na tie zmenky a on sa ho opýtal proti otázkou, že či videl tú zmenku. Áno. Áno. Ten valček. Áno. No a potom valček zahambený odišiel. To je to isté ako keď... Áno, to ešte som nepúšťal všetko. No. Áno, oni proste... To je aj v tej českej komedii tam niečo, že taký sem vám i nevidel. Áno. Tam niečo. Áno, kurva húšek utom tak. Áno, áno. A verím, že ju máte, hej. Áno, že či... A nevidel mu ju, alebo ju, áno, jej ju, áno. Neviem, čo to tam bolo. Píša čašnička on, že či máte pí, ne? Tá žena toho právnika. Áno, žena právnika. Ale verím, že existuje. Nikto ju nevidel. Zatiaľ. No. Oni nekladli otázky, že aké páky majú na to. No. Napríklad prokurátorovi vtedy. Áno, sa to ešte tam na video dáme, jak toto, lebo vás už boli pripravení vás v putách doniesť.
Hej? Ale to tam nie je a ďalších, hej? U vás už bola pripravená komanda od rána. Ďaleko, do Nemecka je ďaleko. No, u vás už boli podľa mňa od rána pripravení. No dobre. Mimo kauzy, ďakujem, ďakujem. Mimo kauzy, ďakujeme. Dobre, mimo kauzy. Ďakujeme. Kauza nožičky. Čau. Toto je, tak. Jaj, no dobre. Voľno, dáme si pauzu, končíme už celkom radšej, lebo to stačí, lebo potom to je veľmi rozťahané. Ja si tak potom pozriem tie otázky a prípadne tam niekto dal na mail, tak napíšte rád, na mail. Otázky posielajte na adresu monika.todova@denik.n. No. Alebo túto pánovi Daňovi a ja rád na odpoviem. Dobre, čo môžeme niekedy raz robiť. Dneska fakt to bolo iba také spontánne, to, rýchle, bo včera som ho stretol. No a ja musím ísť preč. V rámci možnosti, áno. Ďakujem dobre, za pozvanie. Tak ďakujeme za sledovanie to, ideme ďalej. Toto si zatiaľ ja ďakujeme odložím u seba. Jasne, jasne, a keď dobre, raz budete robiť, keď bude múzeum, tak vám donesem tieto nahrávacie zariadenia. Ano, aby ste, a všetci, že nám prispievate, no, na múzeum. A ste prispeli, ste požiadali. Nech ma to Pán Boh tisícnásobne vráti. Mne otca aj syna Jozefa. Ja, to takto fotilo, to takto zafotilo. Áno, a to ste dali do tej tašky. A vlastne to tam, ešte je dobeh, posledný telefón. Dobre, tak poďme. Áno. Takže tak, naživo. No, ešte mi dal majster chvíľku voľna, tak volám ešte raz. Skúri, z robota. Ja to takto, pozrite sa. Divadelné predstavenie, ktoré trvá celý týždeň. No. To nič sa nedieje normálne na Slovensku, alebo závažnejšie. Koľko ľudí spácha samovraždu? Koľko tu na deti musí ísť na, teda, koľko žien musí ísť na potrat s deťmi? Áno, a riešia tu jednu vec dookola. Ale vždycky si treba pozrieť, vždycky toto robia pred voľbami, aby niečo zakryli. Áno, keď sa blíži revolúcia, tak sa to robí. To je pozriem sa do novín, vidím súdny tento prenos. No, pozriem sa do všelijakých televízií, súdny proces. Veď človek sa už bojí otvoriť dvere, že ho chytia a uvidí prokuratúru. No, však nech to riešia všetko, ale prenasledujú verejnosť celú s tým, hej? Áno. Toto je divadelné predstavenie pre ovečky, ktoré to žerú. Ale pravím, nech radšej zverejňujú to, čo tento systém tunak rozkradol, rozbil, zničil. A potom tunak vznikajú všelijaké podvodné organizácie a podobne. Ako je, nejdem to menovať radšej, vieme sami, ale treba ľudí na to urobiť to priame, čo sa deje. Nie tieto divadelné predstavenia, hrátky a hlúposti. Podľa mňa, toto je môj názor. Tak. Ďakujeme za váš názor. Dobre. Prajem tak pekný deň. Čau. Asi máte pravdu. A každý nech si utvorí názor. Nech si urobí svoju pravdu každý. No. A tu si myslíš, robím fotku potom spoločnú. Tu mám tričko špinavé, že si mám oprať. Ako je čestu opratené, ale sa nejde o stenu očuchol. Hej, to není, že tu sedíme ako... Ja toto som si priniesol z Ameriky. No, krásne niečo. Striko Flintstone v známej relácii. V 2001 roku. Ešte si robím fotku. Necháme dobehnúť reláciu, 30 sekúnd sme opoznení, viete, že tu máme strašné one. Doktore? Sadnem si pekne. Dobre. Doma mi to budú vyčítať, že... Doktore, úsmev. Čiže aj tragédii sa vieme usmievať. Usmievať, to je podstatné. Lebo proste, ja keď som na seba prenášal tieto všetky veci, však aj vy, hej, však viete, to už je vždy ten psychický tlak, viete, ako, hej, neviete, čo bude zajtra, to, hej, vždy, viete, tak vy už to máte... To je už, sa hovorí, že potom už blázni sa smejú, hej, ano. Že už vlastne dostanete sa do štádia, že už sa len smejete, tak, no. Že už je to... No, čo príde, dnes si vám vypíšte 4 zaselky, tak ma to vnútri doštulilo, pospájanie trestných spisov, rozdelenie, ďalšie obvinenie, toto je kúrik. Čo teraz budem do noci... No dúfam, že sa aspoň trošku ľudia aj uvoľnili, no. Chceli sme to trošku tak, aby to bolo aj trochu humorné. Áno, no. A museli... Je to vážna vec, ale a zároveň sa museli byť tak... Aby sme sa niečo nedotkli, aby nevznikol z toho nejaký problém. Áno, lebo náhodou to... No. Potom, jak bude po procese... Tak znovu príde. Tak, ale to bude potom už naplno. A dojdete aj také staré poznatky, nie? No. Staré poznatky. Budeme po robiť procese. Láským ten naspäť ten štát, ten dáme naspäť ten štát. Áno, áno. Po procese to rozbehneme. Teraz museli by trochu sme sa kontrolovať, lebo náhodou fakt niečo povieme naviac a potom budeme vyčítať. Ja budem mať z toho problém. No, takže my nechceme, hej? Ahoj. Takže tak. Takže ahoj vtáček, si tu? Áno. Ja som s krátkým. Ako Ak s krátkým? Áno. Dobre. Takže pán Ak s krátkým, všetkým redaktorom oznamujeme. Nech si to preťukajú. S pánom Vtáčikom a s pánom Rudolfom Vaským. A ďakujeme za pozornosť. A s doktorom Daňom tiež tuto. Všetci sme doktori.
Takže tak. Takže tak. Teraz 30 20 sekúnd. A tričko mi nedarujete? Dáme, musím nájsť. Žiadne dávčeky, nič? Došli nám veľkosti, musím tomu do spiske. Nie, kde je to? Donesieme tričko. Dáme, počkajte. Ja som vám doniesol papričky od typka a ja nič, žiadny dávček, nič. Ty vám dám nejakú. Jožkové oči. Ja to dám typkovi, po tebe do základu. No, počkaj, tu Roxrova tyč. To je dobrá do základu. Roxrova tyč, toto treba mať doma. No. Máte veľkú väčšinu? Á, tak toto bude dobre. Vy ste koľko máte veľkosť? Ja som malý. XL. A môže byť aj 2XL. Na doma budete mať ono, ale nemáme tak, že tak už asi. Počkaj, to je vlastne. Počkaj, Mac Slovakia Great Again, nebo počkaj. Takže tak. Á, to je Vasky niečo. Maky? Čo to je? Vasky. Mac Slovakia Great Again. Ja, že Maky. Že tam je Maky. Aha. To je make, aby čo? Jaj, kúrnik. Chcete biele alebo čierne? No, čierne. Čierne, aby... Nemáme také, takže tak teraz. No. Je toto, tak budeme mať na doma zatiaľ z jeho. Dobre, mojou hlavou. Ďakujem. Toto ja si dám do archívu. No, a ja vám podľa že takže tak, musím zavolať tam do spiskej. Takže deti sa potešia, ďakujem. Áno, ale dáme toto, ja vám podľa. A tyč si potom zoberiem cestou. On nám pred dvoma rokmi dal trička, od tej si nerobili iba pár kusov. Z týchto bolo asi iba 4 kusy, takže tak. A takých, čo máme, bolo viac, to sme aj pár predali, len dáme natlačiť teraz nové. Ďakujem. Dáme vám. Musel som vám to pripomenúť, že ste mi nič nedali, akože to je hrozné. No. Ale rok som tyč. To si beriem, to typek do základu potrebuje, dobre? Dobre. Ďakujem pekne. Dobre, tak ideme. Zariadíte to potom, kade pôjdem von? Áno, však ideme, on teraz. Dobre, pôjdeme mimo, už tu je strašne zima v tomto sklade. No, to je cement, zima. Takže počkáme 10 sekúnd.